Zo spravodajského štúdia vám želáme príjemné predpoludne. 5. marca svojimi hlasmi rozhodneme, kto nás bude nasledujúce 4 roky zastupovať v Národnej rade. Predvolebné vysielanie televízie TA3 dnes vyvrcholí reláciou V politike, v ktorej budú diskutovať lídri najsilnejších politických strán. V historickej budove Národnej rady je už pripravený kolega Peter Bielik. Dámy a páni, 4 roky ubehli nám v televízii TA3, ale určite aj vám pri sledovaní nášho spravodajstva veľmi rýchlo. Prinašali sme vám to všetko podstatné, čo sa udialo doma v zahraničí a teraz je to naozaj už len na vás, aby ste sa rozhodli o budúcnosti Slovenska. Či to bude kontinuita alebo zmena, o tom rozhodnete len a len vy už 5. marca v parlamentných voľbách 2016. Ostali sme vám dlžní už len to posledné predvolebné diskusie špičkových kandidátov na post lídra našej krajiny. Jedno je isté, tvár budúceho víťaza volieb uvidíte už v nasledujúcich minútach vo vysielaní televízie TA3. Do dnešných dvoch diskusí sme totiž pozvali predstaviteľov tých politických strán, ktoré podľa výsledkov prieskumov verejnej mienky majú šancu určovať budúcnosť Slovenska z poslaneckých lavíc alebo z ministerských kresiel. Vítam vás pri sledovaní diskusie o budúcnosti Slovenska v relácii V politike na TA3. Už o pár minút spustíme časomieru a o svojich predstavách a budúcnosti našej krajiny budú diskutovať v dvoch skupinách títo predsedovia politických strán. Predseda Smeru sociálnej demokracie Robert Fico, predseda Siete Radoslav Procházka, predseda Mostu Híd Béla Bugár, predseda Slovenskej národnej strany Andrej Danko a predseda kresťansko-demokratického hnutia Jan Figel. Táto diskusia bude trvať približne 1 hodinu a 15 minút a bezprostredne po nej bude nasledovať ďalšia s týmito hostiami. Predseda obyčajných ľudí nezávislých osobností Nova Igor Matovič, predseda strany Sloboda a Solidarita Richard Sulík, predseda strany maďarskej komunity Jožef Beréni, predseda strany Sme rodina Boris Kolár a predseda strany Slovenská demokratická a kresťanská únia Demokratická strana Pavol Frešo. Petice diskutujúcich sme zostavili podľa prieskumov 4 renomovaných prieskumných agentúr ako priemer všetkých dosiahnutých výsledkov. Ich zloženie sme oznámili už 9.2. v relácii Téma dňa a treba povedať, že niektoré výsledky boli naozaj veľmi, veľmi tesné. Pre tieto diskusie sme nevytvárali špeciálne relácie, ale uskutočnia sa práve v našej pravidelnej relácii V politike. Aj preto sme sa rozhodli ponúknuť vám diskusie oboch skupín politikov v bezprostrednom slede, len s jednou krátkou prestávkou nevyhnutnou na výmenu hostí. Určite ste už postrehli, že sa nenachádzame v priestoroch televízie TA3. Pre definitívne a rozhodujúce súboje politikov sme si, tak ako v niektorých predchádzajúcich voľbách, zvolili budovu, historickú budovu Národnej rady v Bratislave. Pre naše diskusie sme stanovili jasné a transparentné pravidlá. Diskutovať budeme v 5 okruhoch tém s možnými doplňujúcimi otázkami. Okruhy tém sú pre všetkých hostí nasledovné. Bezpečnosť Slovenskej republiky a Európskej únie, ekonomika a hospodársky rast, podnikanie a zamestnanosť, školstvo a zdravotníctvo a napokon vízia a budúcnosť. Hostia sa môžu hlásiť do diskusie a reagovať spontánne jeden na druhého, ale za predpokladu, že im na to udelím slovo. Majú však stanovený rovnaký čas 12 minút, 11 plus 1, ktorý bude kontrolovať časomiera. Vyčerpaný čas uvidia diváci priebežne. Po ukončení každého z okruhov otázok hostia ho budú vidieť nepretržite na niektorom z monitorov priamo tu v sále. V poslednom tematickom okruhu Vízia a budúcnosť ostane hosťom 1 minúta na oslovenie svojich voličov. Čas, ktorý si hostia nevyčerpajú, im prepadne. Poďme si teraz osviežiť pamäť a pozrieť základné body, s ktorými vstupujú jednotlivé strany do volebného súboja. Ich súhrn pripravil kolega Pavol Kirinovič. Strana Smer SD ide do boja o hlasy voličov s cieľom pokračovať v opatreniach, ktoré majú zlepšiť životnú úroveň obyvateľov. Najväčšou prioritou strany je ekonomika. Smer chce zlepšovať postavenie zamestnancov, ďalej zvyšovať minimálnu mzdu, podporovať ekonomický rast a zachovať zdravé verejné financie.
Mimoriadne dôležitá je pre stranu Smer bezpečnosť štátu, a to nie len v otázke migračnej krízy. Ak uspeje vo voľbách, chce ďalej tlačiť na nižšie ceny energií a základných potravín. Okrem toho plánuje zvýšiť objem peňazí, ktoré potečú do školstva a zdravotníctva. Dôraz chce klásť aj na vyššiu kvalitu vzdelávania a zvýšiť platy učiteľov. Už spomínané zvyšovanie životnej úrovne ľudí majú zabezpečiť ďalšie opatrenia, ktoré sú súčasťou tretieho sociálneho balíčka. V ňom Smer hovorí o bytoch pre učiteľov či príspevkoch na bývanie pre študentov. Strana chce presadiť 13. dôchodok, znížiť odvody, opraviť regionálne cesty a po vlakoch majú prísť zadarmo aj autobusy. Strana Most Híd ide do volieb s programom Občianska vízia 2016. Jednou z hlavných priorít je hospodárska politika. Strana chce zjednodušiť zákony tak, aby boli pre ľudí zrozumiteľnejšie. Štát by mali riadiť manažéri podobne ako v súkromnom sektore. A to má podľa predstaviteľov strany vplyv na všetky oblasti, od ekonomiky až po školstvo. Most Híd má v programe opatrenia, ktorými chce riešiť nezamestnanosť. Navrhuje znížiť daňové zaťaženie práce, chce zaviesť súbeh dávok a zamestnania a presadiť flexibilnejšie možnosti zamestnať sa. Reforma by mala prísť aj v oblasti daní. Strana plánuje opäť zaviesť rovnú daň z príjmov pre všetky subjekty a zrušiť daňové licencie. Most Híd chce viac podporovať druhý dôchodkový pilier a plánuje presadiť aj minimálny dôchodok. Do zdravotníctva chce strana opäť vrátiť možnosť prednostného vyšetrenia. Poskytovatelia zdravotnej starostlivosti by mali dostávať peniaze od štátu podľa kvality. A to isté platí aj o školstve. Súčasťou programu pre školstvo je aj zvýšenie platov učiteľom. Medzi strategické ciele strany v oblasti národnej politiky patrí kultúrna a školská samospráva pre Maďarov na Slovensku. Strana Sieť ide do svojich prvých parlamentných volieb. Svoj program rozdelila na tri časti, ktoré symbolizujú tri farby. Biela, modrá a červená. Biela hovorí o ceste k lepšiemu štátu. Strana sľubuje zavedenie hmotnej zodpovednosti politikov a vylúčenie schránkových firiem z verejného života. Sieť chce cez daňové úľavy zvýšiť príjem rodín o 500 eur ročne a chce garantovať rodičom umiestnenie detí do škôlok. Strana sa tiež zaväzuje zvýšiť investície do vzdelávania o 30%. Modrá časť programu má názov Dobrý štát slúži ľuďom. Strana chce viac ochraňovať živnostníkov a neplatenie faktúr má byť trestný čin. Okrem toho sa chce popasovať aj s veľkou byrokraciou. Sieť plánuje zlúčiť dane so sociálnymi odvodmi a postupne znižovať dane z príjmu pre pracujúce rodiny. Lepšie životné podmienky sľubuje aj seniorom. Dôchodcovia by mali mať okrem iného voľný vstup do múzeí a galérií. Červená časť programu hovorí napríklad o nových pravidlách vo verejnom obstarávaní, ale aj o podrobnejších majetkových priznaniach politikov. Slovenská národná strana ide do volieb s heslom hrdo, odborne a slušne. V oblasti ekonomiky sa chce sústrediť najmä na obmedzovanie monopolov a plánuje obmedziť vstup finančných skupín do strategických podnikov. SNS navrhuje rovnú daň z príjmu a chce zaviesť osobitnú daň pre obchodné reťazce. Strana má ambíciu urobiť rázne zmeny aj v zdravotníctve. Chce zaviesť jednu štátnu zdravotnú poisťovňu, znižovať byrokraciu a zaviesť lieky bez doplatku. Zmena by podľa SNS mala prísť aj vo financovaní školstva. Všetko sa má odvíjať od kvality. Strana tiež navrhuje zaviesť povinnú školskú dochádzku až do 18. roku života. Strana chce presadiť aj nový zákon o národných záujmoch slovenského národa a plánuje sa sústrediť najmä na podporu rodiny a rizikových skupín, ako sú napríklad budúce mamičky, mladé rodiny a študenti. SNS tiež plánuje znížiť počet krajov a chce sa sústrediť na chudobnejšie regióny, ktorým plánuje pomáhať cielenými dotáciami. Budúcnosť regiónov spája aj s rozvojom cestovného ruchu a najmä kúpeľníctva. KDH pred blížiacimi sa voľbami stavilo na slogan Bezpečný domov, spokojné rodiny. Strana sa v programe sústreďuje najmä na fungovanie štátu. Chce zlepšiť hospodárenie, zvýšiť životnú úroveň a skoncovať so zbytočnou byrokraciou. KDH trvá na transparentnejšom verejnom obstarávaní a takto chce zabrániť korupcii. Štátne nákupy by sa mali porovnávať aj na medzinárodnej úrovni. Strana chce zlúčiť dane, clá a odvody do jedného systému.
Ľudia s minimálnou mzdou by napríklad dane neplatili. Jednotná sadzba dane by sa podľa KDH mala znížiť na 18%. Strana sa vo svojom programe sústreďuje aj na bezpečnosť. V uliciach by malo byť viac policajtov a vzniknúť by mala aj nezávislá generálna inšpekcia. Kresťanskí demokrati chcú znižovať odvody a znižovať aj regionálne rozdiely. Prioritou KDH je aj ochrana rodiny. Mamičky na materskej by mali dostávať viac peňazí. Strana chce zaviesť odvodový bonus a možnosť prispievať z daní rodičom na dôchodku. KDH chce zvýšiť aj prídavky na dieťa. Vážení diváci televízie TA3, verím, že predchádzajúci príspevok vám pomohol v orientácii v programoch jednotlivých politických strán. Bol to určite aj vhodný úvod do našich dnešných dvoch diskusí. Miesta predsedov politických strán tu na pódiu sme určili demokraticky podľa ABCD. A tak ich aj v nasledujúcich chvíľach budem vítať na pódiu. Dámy a páni, na pódium v historickej budove Národnej rady prichádzajú a účastníkmi našej prvej diskusie v politike budú predseda Mostu Híd Béla Bugár, predseda Slovenskej národnej strany Andrej Danko, predseda Smeru sociálnej demokracie Robert Fico, predseda kresťansko-demokratického hnutia Jan Figeľ a predseda Siete Radoslav Procházka. Páni, veľmi pekne vám ďakujem za to, že ste prijali pozvanie do našej dnešnej relácie. Poďme hneď k našim úvodným témam. Okruhy otázok sme vám poslali vopred. Prvou otázkou a prvým okruhom otázok je bezpečnosť Slovenskej republiky a Európskej únie. Ako som spomínal, do diskusie sa môžete hlásiť spontánne, ale keďže je to prvý okruh, dajme si ho podľa ABCD. Pán predseda Mostu Híd Béla Bugár, ako by ste riešili migračnú krízu z európskeho hľadiska? V niektorých z vašich výrokov už v minulosti, konkrétne 18.7.2015, ste sa vyjadrili, že nebudete označovať migrantov za bezpečnostné riziko. Ja si myslím, že nemôžete označiť všetkých migrantov za bezpečnostné riziko. Migračnú krízu treba riešiť v prvom rade na hranici, chrániť teda šengenské hranice. V druhom rade treba sa rozhodnúť, čo s tými, ktorí už sú na území Európskej únie. A samozrejme tá tretia záležitosť, riešiť to, aby ostali vo svojich domovinách. Pán predseda Slovenskej národnej strany Andrej Danko, ako by ste vy z európskeho hľadiska riešili migračnú krízu? Pamätám si, že v minulosti ste dokonca hovorili o referende kvôli tejto téme. Tak ja hovorím, že práve problémom je, že takmer všetci migranti sem prichádzajú z ekonomických dôvodov a nerieši sa problém a podstata. Neriešime ochranu Európy napríklad austrálskym modelom. Vojska NATO a lode NATO len doprevádzajú všetkých utečencov. A neberieme si príklad z modelov, ktoré skontrolovala Organizácia spojených národov, Bezpečnostná rada, a stále len niečo hasíme. Takže ja hovorím, áno, je to problém, ktorý je treba vážniť, a pokiaľ sa pýtate na európsky prístup, tak je jednoduchá odpoveď austrálskym modelom. Austrálsky model, to znamená nulová tolerancia? Ja hovorím, že zatiaľ sa nerieši podstata. To znamená, že stále len hasíme problém a vítame všetkých utečencov. Vidíme aj na ukážkach, že riešime len otváranie a registráciu týchto utečencov, ale my musíme rozlišovať, že to nie sú všetci adepti na azyl. Sú to v podstatnej miere ekonomickí utečenci, ktorí sa napájajú na naše európske sociálne systémy a znižujú životnú úroveň nás, Európanov, a hlavne nemajú záujem vrátiť sa domov a bojovať za svoju slobodu. Tak ako to povedal minister Polska zahraničných vecí, ktorý hovoril, že si nevie predstaviť, že tu budú popíjať kávu a my budeme bojovať za ich slobodu. Takže naozaj bez xenofóbie, bez rasizmu, ale ráznymi a pragmatickými krokmi. Pán predseda Smeru sociálna demokracia, ako vy vidíte možné potenciálne riešenie z európskeho hľadiska? Jedno je to slovenské, ale iné je aj to európske. Alebo sa to dá skombinovať? Vo frontovej línii, pretože priamo každý deň tento problém riešim. A chcel by som povedať, že sa cítim v tejto miestnosti veľmi príjemne, lebo 1. septembra 1992 som tu hlasoval ako jediný z týchto prítomných za ústavu Slovenskej republiky, ktorá hovorí, že Slovensko je suverénna krajina. A nikto nám nemôže ako suverénnej krajine diktovať, čo máme v migračnej kríze robiť. Preto principiálne odmietame kvóty,
Rovnako odmietame, aby aj na princípe dobrovoľnosti sa sem navozili nejaké veľké skupiny moslimov so svojimi pravidlami. Myslím si, že v tomto sme jednoznační. Podali sme aj žalobu. V tomto ťahajú 4 krajiny V4 za jeden povraz. Naše riešenie, ktoré sme povedali pred pár mesiacmi, sa ukazuje ako dnes veľmi správne. Sústrediť sa na ochranu šengenských hraníc. Grécko absolútne zlyháva. Je čas povedať Grécku, že v Šengene nemá čo robiť. Budeme sa musieť sústrediť na ochranu hranice na úrovni Macedónsko, Grécko, Bulharsko, Grécko. Rovnako dôsledne trvať na dohode medzi Európskou úniou a Tureckom a rovnako riešiť problémy v tých krajinách, odkiaľ utečenci pochádzajú, teda Sýria, Líbia. Hoci to je veľmi ťažké, pretože dnes niektoré členské štáty Európskej únie priamo podporujú občiansku vojnu v Sýrii. Som v prvej línii, opakujem ešte raz, nikdy na Slovensko nenavozíme ani na základe diktátu, ani na základe dobrovoľnosti žiadnych migrantov. Ďakujem pekne. Pán predseda kresťansko-demokratického hnutia Jan Figeľ, ako vidíte vy možné európske riešenia tejto migračnej krízy? Všimol som si už v minulosti, ste hovorili o tom, že tí ľudia, ktorí naozaj potrebujú pomoc, a teraz poviem aj to B, a sú kresťania, by ju mali dostať. Ďakujem pekne za pozvanie a prajem všetkým peknú, pokojnú nedeľu. Neregulovaná, masová a rozsiahla migrácia je bezpečnostným problémom, je výzvou pre celý kontinent a samozrejme jeho odpoveďou má byť obnova a revitalizácia Schengenu. Schengen je veľká vymoženosť spolupráce štátov na báze slobody a bezpečnosti, teda obidvoch, ale dnes evidentne zlyhá. Čo sa týka udalostí, ktoré spomínate na Blízkom východe, ktorý je nielen názvom, ale aj geopoliticky a určite aj civilizačne blízky Európe, prebieha genocída kresťanov a iných náboženských menšín. A ako náhle takýto jav prebieha, a dokonca ho potvrdili mnohé, nielen osobnosti, ale aj inštitúcie, ako je Európsky parlament, my sme povinní konať proti genocíde, zastavovať ju a zároveň pomáhať obetiam. Odmietame či moslimských alebo nemoslimských ekonomických migrantov. To je iná kategória. Ale utečenci, ohrození na životoch, na svojej existencii, potrebujú účinnú pomoc. A ja som rád, že mnohí našli aspoň na teraz prechodné útočište v Humennom. A čo sa týka migrácie, dovolím si jednu poznámku predsa len k tomu doložiť, pretože pre nás je oveľa väčší problém veľký počet tých migrantov, ktorí odchádzajú zo Slovenska. Mladých, vzdelaných ľudí, ktorých je vyše 300 tisíc a odišli zo Slovenska, pretože tu nevidia perspektívu alebo tu nevidia to, čo, ak nadviažem na pána predsedu Fica, má byť nielen suverénny štát, ale aj právny štát, nie právnický. A to je veľká výzva pre naše domáce úlohy teraz, ale aj po voľbách. Pán predseda siete Radoslav Procházka, aké vidíte vy možné európske riešenia pre migračnú krízu? Všimol som si opäť už v krátkej minulosti jeden z vašich citátov, ktorý obsahoval zhruba to, že máte pochopenie pre obavy Slovákov z migrantov a s plotom u južných susedov súhlasíte a Orbána ste dokonca pochválili za snahu chrániť vonkajšiu hranicu Schengenu. Ochrana vonkajšej šengenskej hranice je nevyhnutný predpoklad preto, aby nám tu ten Schengen zostal. To je základný predpoklad, aby ten jeden z hlavných výdobytkov nášho členstva v Európskej únie. Slobodný pohyb. A aj pre našich mladých ľudí, ktorí idú študovať von, podľa mňa je dobre, keď mladí ľudia chodia von, dôležité, aby mali dôvod sa potom vrátiť. Tak základným predpokladom je účinná ochrana šengenskej hranice. Samozrejme, ten tlak na Európsku úniu je veľký a on bude rásť. Práve preto je dôležité, aby ani v rámci únie, alebo špeciálne v rámci únie, nevznikali zbytočné spory a aby únia konečne raz bola dohodu, ktorú dosiahne, schopná aj dodržať a presadiť v praxi. Sieť urobí všetko preto, aby súčasťou tej dohody bola účinná ochrana vonkajšej šengenskej hranice a aby ňou za žiadnych okolností neboli trvalé povinné kvóty. Myslím si, že je veľmi dôležité, aby tu doma sme boli schopní sa pevne dohodnúť na tom, kto sú naši skutoční spojenci, pred kým potrebujeme byť ostražití a kým ako národ a štát vlastne sme. A ono je to základný predpoklad toho, aby sme smerom von hovorili jednotným hlasom. Slovensko musí smerom k zahraničiu hovoriť jednotným hlasom. Ďakujem pekne. Pán Bugár sa hlási. Áno, ja si myslím, že ten rozdiel medzi niektorými politickými stranami je v tom, že my nestrašíme. Netreba strašiť, treba konať.
Za 23 rokov existencie Slovenskej republiky už niečo teda viac. Bolo tu 58 tisíc žiadateľov o azyl, dostalo 650 ľudí a 180 z nich ostali na Slovensku. Z 58 tisíc. Minulý rok z 103 len 15. To znamená, že netreba strašiť, treba konať. Máme prísny azylový systém, chvála Bohu, a nikto nás nemôže nútiť, aby sme prijali človeka, ktorý neprejde s tým azylovým, teda tým azylovým systémom a po prípade my sa sami nerozhodneme. Takže v tom je obrovský rozdiel a súhlasím s tým, že musíme mať jednotnú zahraničnú politiku. V tomto to znamená, že aj doma hovorí to isté ako v Bruseli a nemôžeme povedať, že V4 alebo my a Európa. My sme Európska únia. Dobre, páni, zatiaľ ste hovorili o európskom riešení, tak aj znela otázka, ale čo Slovenská republika, sme my ochotní alebo schopní chrániť svoje hranice? Dokážeme to vlastnými silami v prípade, ak to bude naozaj veľmi nutné? Videli sme veľké množstvo návrhov, riešení, ktoré naozaj smerujú k ochrane vonkajšej šengenskej hranice. No ale kde sú tie naše riešenia v prípade, že ich naozaj budeme potrebovať? Nech sa páči. Jednostranné rozhodnutia, ktoré dnes prijíma Rakúsko a pravdepodobne budú prijímané inými krajinami, spôsobujú, že sa vytvára nebezpečenstvo presunu migračných trás a že migranti môžu cez Maďarsko smerovať na Slovensko, do Čiech a potom do Nemecka. Tu chcem zagarantovať, že máme pripravené všetky technické prostriedky na to, aby sme týchto migrantov zastavili. Každý migrant, ktorý prekročí hranicu na úseku Maďarsko, Slovensko, Rakúsko, Slovensko, bude zadržaný a vrátený naspäť na územie, odkiaľ prišiel. Pokiaľ ide o hranicu ukrajinskú, to je naša šengenská hranica 100 km, garantujeme plnú ochranu tejto hranice. Ďakujem pekne. Pán Danko? Tak ja som veľmi rád, že naozaj aj politici v prvej línii si osvedčili a osvojili ten postoj Slovenskej národnej strany, ktorý je dlhoročný, najmä k prisťahovaleckej politike a k islamizácii. Ja to považujem za jednu z svojich prvých tém. A hovorím, že mám vážnu obavu, že nemáme koncepciu ozbrojených síl, že nemáme ochranu hraníc a nemyslím si, že tých pár metrov plotu, ktoré minister vnútra nakúpil, nás zachráni a naozaj zabráni pri prechode hraníc. Ja som naozaj zastanca toho, že ten hlavný prúd utečencov cez Slovensko nehrozí a keby hrozil, tak by sa v plnej nahote ukázala slabosť našich ozbrojených síl. A to nehovorím deštrukčne, to hovorím o tom, že treba si vyhodnotiť skutočný stav. Nehovorím, že všetko je zlé. Naozaj máme veľa vecí, na ktorých môžeme byť pyšní, ale potrebujeme vážnu koncepciu ozbrojených síl, potrebujeme naozaj investície do ochrany hraníc, pretože keby naozaj taký nával, ako je v Maďarsku, bol na Slovensku, mám vážnu obavu, ako by to dopadlo. Ďakujem pekne. Pán Figel? Ja by som len dodal, že nič sme si neosvojovali, ale v roku 2002, keď KDH bolo vo vláde, a vždy, keď sme boli vo vláde, tak sme usilovali aj mali v správe rezort vnútra, bola definovaná dobrá azylová politika, treba ju realizovať s plnou vážnosťou. Bezpečnostné zložky štátu majú konať podľa zákona a podľa svojich kompetencií, nezneužívať moc, nezastrašovať ľudí, strážiť šengenskú hranicu, nie tak, ako sa stalo pri známom prelete a neskoršej havárii ukrajinského vrtuľníka, ale zároveň spolupracovať s ostatnými, lebo Schengen je veľká výzva aj pre európsku zrelosť. A tu Slovensko má čo povedať, má čo urobiť, budeme dokonca predsedať za chvíľu Európskej rade. Ďakujem pekne. Kto ďalší? Ak nie, tak ja by som rozšíril tú otázku, páni, pretože naozaj tu vidíme dve argumentácie. Jedna spočíva v tom, že v minulosti sme tu mali, povedzme, ako hovoril pán Bugár, veľký tlak na azylové konanie. Malé percento týchto ľudí naozaj ten azyl nakoniec dostalo. Na druhej strane tu dnes vidíme napríklad riešenie, ktoré ponúka vláda. Pán Danko to spomínal, ten plot, ktorý je možno síce veľmi rýchlo roztiahnuť. Otázkou je, ako rýchlo ho dokážeme zase dať naspäť, respektíve zlikvidovať, pretože hranice sa často ľahko stávajú a o to ťažšie búrajú. Aké sú vaše pohľady na tieto dve pomerne kontroverzné myšlienky, pán Bugár? Ja si myslím, že Európska únia a niektoré krajiny Európskej únie urobili obrovskú chybu. Púšťali bez registrácie množstvo ľudí a potom sme to mohli vidieť napríklad v susedstve v Maďarsku, že čo to vyvolalo. Takže preto, ak teraz rozmýšľajú niektoré krajiny o tom, že dobre, ak do tej doby, kým nebude chránená, povedzme, tá grécka hranica, keď Gréci nebudú si plniť svoje povinnosti, no tak budú samozrejme týchto ľudí púšťať do takých hotspotov, to znamená, kde ich zaregistrujú a zistia, či ten dotyčný teda sa má vrátiť, lebo je ekonomický migrant, alebo je utečenec a potom patrí do azylového systému a sa pozrie fakt na to, či má alebo nemá možnosť dostať, povedzme, azyl.
To je asi najdôležitejšie, ale zase na druhej strane aj to treba vidieť, že ak sa obmedzí, dnes som počul napríklad správu, že Bavorsko rozmýšľa, že už pripravuje sa na to, že zavrie Rakúsko, teda zavrie, no tak sprísni kontrolu na rakúsko-nemeckých hraniciach. A to bude pre našich dopravcov škod cez rozpočet. Už hlásili, že v tom momente budú potrebovať dvoch vodičov, bude to trvať oveľa dlhšie. To znamená, že to bude mať vplyv aj na ekonomiku a negatívny vplyv. Ďakujem pekne, pán Danko. Ja hovorím, že práve som od Európskej únie čakal zjednocovanie legislatívnych postupov. Napríklad tak, ako v Maďarsku prijali opatrenia o tom, že keď príde osoba bez dokumentov na územie Maďarska nezákonným spôsobom, môže byť podľa štandardov a prístupkového konania vyhostená. To v našich zákonoch nemáme. A možno takéto usmernenia Európskej únie by viedli k tomu, aby sme vedeli jednotne postupovať, aby neboli porušované práva tých, čo žiadajú azyl. Azyl je osobitné konanie, ktoré si vyžaduje prístup štátu, ale vidíte, že samotní Nemci po silvestrovských udalostiach zistili, že nemôžu tých, ktorí aj počas azylového konania urobia priestupok, vyhosťovať. Takže o tých veciach sa treba baviť, aby sme pri dodržaní práv vedeli ľudí nielen zachytávať a brať im otlačky, ale vedeli by sme ich vyhosťovať a poslať tam, odkiaľ prišli. Dnes sa už nikto z európskych lídrov neostýcha povedať, že bezpečnostný aspekt migrácie je prvoradý. Až potom je humanitárny, potom je politický a neviem aký, bezpečnostný. Do Európy prišli tisíce teroristov a bojovníkov Islamského štátu preto, lebo ich nikto nekontroloval. Som predseda vlády a zodpovedám za bezpečnosť tohto štátu. Ak bude treba potrebné použiť technické opatrenia na slovensko-rakúskych a slovensko-maďarských hraniciach, použijeme ich, ale jednoducho musíme všetko preto urobiť, aby na Slovensku neboli ucelené moslimské komunity, ktoré vytvárajú bezpečnostné rizika. Bezpečnosť na prvom mieste. Každý z vás odpovedal na dve otázky, až na pána Procházku. Pán Procházka, ako vy vnímate reálnosť toho, že naozaj sa aj cez Slovensko prevalí istá migračná vlna? Že tu budú hroziť možno násilné, možno až teroristické útoky? Zatiaľ nás tie migračné trasy obchádzali. Ja som rád, že sa pripravujeme na to, že by prípadne nejaká migračná trasa mohla smerovať aj cez naše územie. A ten postoj nulovej tolerancie voči nelegálnemu prechodu. Hranice Slovenskej republiky, sieť zdieľa. A sme totižto presvedčení, že to základné je, že Európa a jednotlivé členské štáty majú morálne právo strážiť svoje hranice, majú morálne právo trvať na tom, aby všetci tí, ktorí chcú žiť na našom území, dodržiavali všetky tie pravidlá, ktorými sme viazaní my ostatní. A predstavitelia členských štátov Európskej únie majú aj voči svojim vlastným občanom morálnu povinnosť urobiť všetko preto, aby únia ten tlak zvládla. Podľa mňa sa to dá. Ďakujem pekne. Pán Danko? Ja ešte poukážem na slabo sociálnych systémov západných štátov, pretože sa naozaj správajú lepšie k akémukoľvek prisťahovalcovi zo dňa na deň ako k človeku zo Slovenska, ktorý tam od rána do večera zdrie. A to je jedno, či je to na Oxford Street, keď vybaluje krabice v obchode, alebo ošetruje rakúsku ženu. Ale to je aj najvyšší problém a napätia v Európskej únii, a ja to často hovorím aj európskym partnerom, že aby nemysleli len na seba, na sebectvo, na ľudí, ktorých majú na svojom území, ale aby aj prirodzene vnímali našu nahnevanosť. Keď dostane človek v azylovom systéme v Rakúsku s rodinou, s troma deťmi 36 000 eur, ešte zadarmo prípadky na lieky a ďalšie veci, tak to musí Slováka, ktorý tam od rána do večera drie, nahnevať. Ďakujem pekne. Páni, môžeme uzavrieť túto tému? Ďakujem pekne. Poďme k ďalšej. Ekonomika a hospodársky rast. Páni, sú podľa vás vytvorené predpoklady na udržanie nášho hospodárskeho rastu aj v nasledujúcich rokoch? Teraz by som začal z druhého konca. Pán Procházka. Vláda robí všetko preto, aby ten hospodársky rast nepokračoval, pretože to najpodstatnejšie, čo nám dnes v štáte chýba, je úcta k ľuďom, ktorí sa živia vlastným úsilím, ktorí ešte stále chcú a vedia pracovať. Je možná debata o číslach. Povedzme si niekoľko čísel. Kúpyschopnosť obyvateľstva Slovenskej republiky z európskych krajín v OECD je najhoršia okrem Maďarska. Všetci ostatní sú pred nami. Regulačné bremeno, ktorým tento štát zaťažuje ľudí práce, je na úrovni 2,6 miliardy eur ročne. To musia tí ľudia zaplatiť. Vzrastol nám počet ľudí, ktorí odišli pracovať do zahraničia. Dnes je to okolo 150 000 ľudí. Ale to najpodstatnejšie naozaj je vrátiť rešpekt a nebojím sa povedať, že aj vďačnosť ľuďom, ktorí svojim úsilím držia celý tento štát nad vodou. Viete, ono to už dnes nie sú len dane a odvody. Naše daňovo-odvodové zaťaženie je o 5 percentných bodov vyššie ako v Poľsku.
Ale už sú to dnes pre tých ľudí aj stovky eur mesačne na všetkých možných penále, sankciách, pokutách. Dnes už je pre ľudí zložité vyznať sa vôbec v tom, čo od nich ktorý úrad môže chcieť. Potom samozrejme vznikajú prepadovky ľudí s pečiatkami, ktoré naozaj už chodia tie podniky iba vypalovať a šikanovať. Poviem vám konkrétny príklad. V Trebišove si chlapík otvoril malú prevádzku, dal tam dve veľké mrázničky. Spokojný. Pustil sa do toho. Prišla pani kontrolorka a hovorí, že nad tými mrázničkami má visieť na stene nejaký papier, kde je napísané, obrazne povedané, ktorou rukou sa mráznička otvára a ktorou sa zatvára. Ale bola na ňu veľmi milá, povedala mu, že v tom rozmedzi od 1000 do 60 tisíc eur pokuty dostane uloženú pokutu na tej spodnej hranici. Ten chlapík ešte nezarobil 1 euro a už ho štát skasíroval za úplnú somariň. A toto je znova a znova. Preto my hovoríme jednoduchý štát, prehľadná prevádzka, kompetentná obsluha. Zníženie toho byrokratického bremena cez praktické veci. Zrušenie povinnej zdravotnej služby tam, kde nemá zmysel. Viete, ako to dnes funguje? Oni ani nechodia kontrolovať, oni povedia, my máme ten správny štempel, bude ťa to stať 160 eur mesačne, papiere budeš mať v poriadku. Zrušenie gastrolístkov, zrušenie povinného preškolovania vodičov, áno, aj zrušenie dane zo straty. To všetko sú bremená, ktoré tým ľuďom berú motiváciu. A to je to podstatné. Nám na Slovensku rastie počet ľudí, ktorým prestáva dochádzať, že každé jedno euro, ktoré štát má, a niekomu inému rozdá, tak musí pre ňo niekto zarobiť. A títo ľudia si zaslúžia slobodný vzduch, slobodné podmienky. Nechať ich žiť. Ďakujem pekne. Čo sa týka predpokladov na udržanie nášho hospodárskeho rastu aj v nasledujúcich rokoch, ako to vidíte vy, pán Figel? Ja chcem povedať, že naša ekonomika nevyzerá ako znalostná, ale ako známostná. Môžete tam dať úvodzovky, alebo nemusíte. Neviem, ako vláda rozhodne o stimule pre banskobystrického investora, ktorý má korene dubajsko-ukrajinské. Viem, ako sa menili pomery pri váhostave, keďže nie, že som bol odvolávaný, to nie je to podstatné, ale že firmy na Slovensku dokážu cez vládu ovplyvňovať nielen prostredie pre obstarávanie, ale aj samotné zákony. A to sa musí zmeniť, pretože podnikanie a spravodlivosť, podnikanie a vymožiteľnosť práva idú v ruka v ruke, ak to má byť progresívne, perspektívne. Máme vysokú nezamestnanosť, zaostávajúce regióny. Zadlžuje sa Slovensko z hľadiska objemu verejných financií. A to znamená, deti budú platiť za rodičov. To nie je zdravý rast, to nie je udržateľný rast. Dokonca máme jedinečné zdroje z eurofondov. To treba zmeniť. Riešenia idú cez rast zamestnanosti, ktorý je dôležitejší než samotný rast ekonomiky, a cez podporu rodiny, lebo to je najúčinnejšia ekonomická a sociálna politika. Tak, ako to robia napríklad kresťanskí demokrati, partneri v Bavorsku alebo aj v samotnom Nemecku. Sociálne trhové hospodárstvo znamená zdravú ekonomiku a zdravú rozumnú solidaritu. Máme riešenia, máme ľudí, máme odhodlanie. S nami ide šéf a celá skupina živnostníkov a malých podnikateľov Lado Sirotka, pretože väčšina zamestnanosti v ekonomike je v malých a stredných firmách, 72%. Ak pomôžeme malým, pomôžeme všetkým. Treba zmeniť tento doterajší prístup, ktorý znamenal napríklad na úvod nasadenie vysokých daní, boli zvýšené dane po začiatku novej vlády, a z tých daní potom sú financované napríklad sociálne balíčky. To nie je ani zdravé a ani perspektívne pre silný hospodársky rast. Ja som presvedčený, že Slovensko môže a bude mať silnú ekonomiku, ak zníži dane, transparentné, férové, motivujúce. Hovoríme o rovnej dani z príjmu na úrovni 18%. Hovoríme o nižších daniach pre zamestnancov, aby napríklad pre minimálnu mzdu nebola daň až od vyšších úrovní. O tom, aby si mohli privyrobiť slabšie skupiny, ako sú dôchodcovia alebo študenti. O tom, aby sa rodinám darilo cez odpočítateľné položky. A to všetko späté napríklad s rodinným podnikaním nám pozdvihne aj slabšie regióny. Sektor, ako je cestovný ruch, je zanedbaný. Modely pre slabšie regióny potrebujeme zo zákona, transparentné a efektívne. Máme takéto riešenia. Keďže sa nikto ďalší nehlásil o slovo, tak pokračujeme v poradí. Pán predseda Smeru, sociálna demokracia. Tak kolegovia iba nadávajú. Je zvláštne, že boli súčasťou aj vlád, nič neurobili a teraz sa na Slovensko len kidajú. Ja mám rád Slovensko. Samozrejme, že
Za 4 roky vlády sme aj chyby urobili a za tieto chyby boli vyvodené veľmi prísne politické zodpovednosti. Ale keby toto bola pravda, tento čierny obraz, táto diera, o ktorej hovoria kolegovia, bývalí partneri z KDH, no tak asi sem nepríde najvýznamnejšia historická investícia v celej Európe. Nie je väčšej investície v Európe za posledné roky, ako je Jaguar Land Rover. Keby to tak bolo, ako hovorí to kolegovia, tak sem nepríde nikto. Chcem povedať ľuďom na Slovensku, že odmietam takéto čierne videnie krajiny. Tešme sa a buďme hrdí na to, že Slovensko má najvyšší hospodársky rast v Európskej únii za posledný štvrť rok 2015. To je fakt, ktorý nikto nemôže zobrať. Tešme sa z toho, že máme vo vynikajúcom stave verejné financie. V roku 2018, prvýkrát v histórii, o tom sa vám ani nesnívalo, páni, môže byť na Slovensku vyrovnaný štátny rozpočet. Tešme sa z toho, že zo 14% nezamestnanosti sme na 10% nezamestnanosti. Tešme sa z toho, že ceny sú stabilné, najmä v oblasti energii. A tešme sa aj z toho, že zdroje, ktoré sme použili na sociálne programy, neboli na úkor deficitu alebo na úkor verejného dlhu. To sú peniaze, ktoré sme získali lepším výberom daní. Peniaze, ktoré sme získali bojom proti daňovým únikom a reformám napríklad v oblasti štátnej správy, čiže silné sociálne programy. Áno, veď nie všetko je dokonalé, prosím, nevytvárajte takýto obraz o krajine. Ja mám na rozdiel od vás Slovensku veľmi rád a dám všetku silu, všetku energiu do toho, aby sme ďalšie 4 roky využili. Slovensko je na dobrej ekonomickej ceste, na veľmi dobrej. A je len na nás, či udržíme tento trend najpriemyselnejšej krajiny, či nájdeme dostatok kvalifikovanej pracovnej sily pre ďalších a ďalších investorov, ktorí prichádzajú. A pán Figel, prosím, nespochybňujte 1200 pracovných miest do Banskej Bystrice. Ak tam tú fabriku postaví, dostane stimul. Ak ju nepostaví, tak stimul tam nebude. Ale nespochybňujte 1200 dobrých pracovných miest pre ľudí v Banskej Bystrici. Hlásil sa pán Danko, po ňom pán Procházka. Tak samozrejme, na mieste je naozaj zdvihnúť hrdosť za Slovensko, podporiť ju odbornosťou a tak, ako my hovoríme, pokračovať slušnosťou. Ale treba rozlišovať makroekonomické výsledky za to, ako nás naozaj chvália všetci kontroly z Európskej únie a potom mikroekonomiku a to, ako ľudia v bežnom živote žijú. Ja nevidím v tých prostrediach, kde sa ja hýbem, najmä stredný živnostenský stav a naozaj pracujúci ľudia, nevidím to šťastie v očiach, aké vidím v Rakúsku, pokiaľ oni majú víkend a majú voľno, ako sa môžu venovať svojim rodinám, rozvíjať svoje sociálne veci. Ale samozrejme, to by mal byť cieľ. Ale nie je deštrukčne len hovoriť, že všetko je zlé. Treba nadviazať na to, čo sa podarilo. A samozrejme, pri makroekonomických veciach nedá sa nepozrieť na narastanie dlhu, ale je treba povedať, že sa neaktivizovala dlhová služba, čo je veľmi dôležité. Z hľadiska mikroekonomiky treba však otvoriť otázku zníženia dane z príjmu, podporu stredného živnostenského stavu, aby živnostník mohol podnikať, aby sa mohol venovať svojej práci a nie byrokracii. Takisto treba hovoriť o osobitných daniach na telekomunikácie. Pokiaľ sme predali telekomunikácie, zaviesť osobitné dane, ktoré nám zabezpečia výber do štátneho rozpočtu, pozrieť sa na banky, na monopolné subjekty. A čo sa týka investičných stimulov, naozaj nevítať s otvorenými ústami každého zahraničného investora, ale pozrieť sa aj na segmenty, kde môžeme my poskytnúť investičnú stimuli. A my hovoríme v Slovenskej národnej strane o rozvoji kúpeľníctva, o rozvoji kúpeľných centier tak, aby sme im dokázali, vlastníkom termálnych vrtov, aby sme kúpeľným centrám zabezpečili progres, pretože jediná cesta Slovenska v oblasti napredovania ekonomiky mimo investícií, aké máme v automobilkách, je rozvoj cestovného ruchu a kúpeľníctva. A k automobilkám ja často hovorím, že vyznieva komunicky, keď sa teraz vyskladali 450 000 eur na nejaké vodičské preukazy. Ja by som chcel, aby každé to logo bolo na drese našich športových klubov a aby tam nepracovali Rumúni cez personálne agentúry, ale naši ľudia. A na to je treba naozaj silný štát, silných predstaviteľov, aby tento dialog pokračoval. Pán Procházka a po ňom pán Bugár. Ďakujem pekne. Pán predseda Fico, je nehodné vášho úradu musieť sa utiekať k tomu, že na rozdiel od nás vy máte radi Slovensko. Všetky tie makroekonomické zázraky Slovenska, o ktorých ste hovorili, aj tie zahranično-politické, to tu odrobili tie 100 000 ľudí, ktoré ešte stále ráno sú schopné a ísť ráno do práce a naozaj oni ťahajú tú krajinu dopredu. Oni udržia nad vodou. Nie vy. A namiesto rešpektu sa k ním správate ako k triednemu nepriateľovi. Pán Bugár, nech sa páči. Samozrejme, vidíme, že sú určité ekonomické výsledky. No ale náš program, ktorý náš bol vyhodnotený ako jeden z najlepších programov pre ekonomiku, hovorí o dvoch chybách, čo vláda nerobila. Ak máme ekonomické výsledky,
povedzme, väčší výber daní, no tak samozrejme musíme to použiť na systémové riešenia a na adresné riešenia. A poviem, čo mám na mysli. Ak hovoríme o systémových riešeniach, tak treba prijať napríklad ústavný zákon o daňovej stabilite, kde sa povie, že najvyššia daň aká, a to žiadna vláda nebude prekračovať. Vláda pána premiéra Fica, keď prišla, tak zvýšila napríklad daň pre právnické osoby z 19 na 23%, potom to znížila na 22%. Napríklad, toto je jedna vec. Potom samozrejme, ak sa jedná o systémové zmeny, no tak investičné stimuly vôbec nie sú systémové. To znamená, že náš domáci výrobca je znevýhodnený, povedzme, pred zahraničným nejakým investorom. Adresnosť. Sú adresné napríklad tzv. Vratky za plyn? Najmenej dostane ten, ktorý najviac potrebuje, lebo šetrí. Nešetrí s plynom, lebo má na to peniaze, samozrejme dostal najviac z tých vratiek. Alebo dôchodcovia. Na nich úplne teda zabudli. Euro 90 zvýšenie dôchodku. Alebo dlhodobo nezamestnaní. To znamená, my by sme to riešili adresne a systémovo. Ďakujem pekne. Pán Figel. Pán predseda Fico, milujem svoju vlasť a práve preto som zastavil kšefty, ktoré už boli podpísané a rozbehnutá výstavba medzi Žilinou a Prešovom znamenala po našej zmene záchranu vyše 2 miliard eur len na betóne a asfalte. Lebo milujem vlasť, milujem národ a nechcem, aby bol ochudobňovaný. A po druhé k tým investíciám. Prajem si, aby v Banskej Bystrici alebo kdekoľvek, či 1000 alebo viac pracovných miest naozaj prišlo, ale vnímajúc to všetko, čo sa deje a tesne pred voľbami, tak kladiem veľký otáznik, aj výkričník, že tu stimuly sa dávajú často neznámym a mám obavu, aby to nedopadlo ako to divadlo, ktoré ste podpísali pre firmu Grandwood vo Vranove nad Topľou, z ktorého bola iba hanba pre Slovensko. Ďakujem vám pekne, páni. Ak nie sú ďalšie podnety k tejto téme, tak ju uzatváram. Pozrime sa na priebežný stav časomiery, tak ako ste si vyčerpali zatiaľ čas, ktorý vám je pridelený. Zatiaľ najviac času vyčerpal Jan Figel, najmenej pán Béla Bugár. Ak súhlasíte, poďme k ďalšej téme. Otváram ďalšiu diskusiu smerom k podnikaniu a zamestnanosti. Aj keď ste už viaceré tieto body oslovili v predchádzajúcej téme. Páni, ako vnímate stav podnikateľského prostredia v Slovenskej republike? Pán Bugár, opäť začnem vami, máte najviac času. Už ste to povedali vo svojej predchádzajúcej odpovedi. Na jednej strane oceňujete isté hospodárske výsledky, ktoré sme dosiahli. Na druhej strane hovoríte o tom, že sú tam nedostatky na úrovni stredných a malých podnikov. Aké konkrétne riešenia by to mali byť, ktoré by mohli pomôcť aj týmto stavom? No pozrite sa. Samozrejme, čo sa týka malých a stredných podnikateľov, daňovo-odvodové zaťaženie je veľmi vysoké. Nehovoriac o rôznych iných daniach, ktoré boli zavedené počas týchto 4 rokov, teda vlády jednej strany. Čo je ale dôležité, že aj administratívna záťaž je vysoká. To znamená, že ak sa tam my nepohneme, tak tí, ktorí by mohli mať, povedzme, aj záujem založiť si nejakú firmičku a možno, že zamestnať pár ľudí, no tak ich to odradí, nebudú chcieť. Nehovoriac o tom, ja som už hovoril napríklad o tých investičných stimuloch. Ak zahraničný sem príde a povedzme, založí nejaký podnik, neviem, koľka tými zamestnancami, na každé vytvorené pracovné miesto dostane okolo 35, niekedy 40 tisíc eur. Prečo by aj náš domáci nemohol? Však dvakrát sme to navrhli v parlamente, neprešlo to. To znamená, že aj náš domáci by mal na každé takéto pracovné miesto, aj keď 5, povedzme, nových pracovných miest vytvorí. Lebo trošku došlo k zmene, ja viem, ale nie takto, ako to hovoríme. Nehovoriac o tom, že ak hovoríme napríklad o systémových zmenách pri odstraňovaní, povedzme, zaostalých alebo regionálnych rozdielov, no tak v tých zaostalejších regiónoch nie je možné posledné, povedzme, mesiace pred voľbami niečo im ponúknuť, ale povedať, že dobre, tak využijeme tie danosti, kde sa niečo vyprodukuje, tam sa aj spracuje, a na toto vláda samozrejme dá aj pomoc, finančnú pomoc. Ďakujem pekne. Pán Danko, živnostníci, vy ste to takisto už oslovili v predchádzajúcej svojej odpovedi ako tému. Sú pre vás tým zdrojom a tou inšpiráciou pre budúci hospodársky rast, ale aj zlepšenie podnikania. Čo im podľa vás chýba na to, aby napríklad vidiek, pôdohospodárstvo?
Tak mne sa táto otázka na rozdiel, prepáčia kolegovia, od nich dobre odpovedal, lebo sám idem podľa zákona o advokácii a teda aj účtovníctvo a ďalšie procesy u mňa sa riadia živnostenskými vecami a najmä vedenie účtovníctva. Viem, aké je to zložité, najmä teraz v čase podania daňových priznaní pozrieť na to, čo všetko človek musí štátu platiť a potom sa pýtate, čo vlastne štát reálne ponúka. Takže tú nahnevanosť živnostníkov si treba všimnúť a naozaj sa pozrieť na oblasti toho stredného podnikateľského stavu, na ktorom stojí aj nemecká ekonomika, ktorá dáva voľnosť stredným podnikateľom na to, aby mohli naozaj tie rodinné firmy, či už je to v oblasti pôdohospodárstva, alebo v oblasti iných služieb fungovať a pokračovať. Takže je naozaj treba sa zamyslieť na návrate paušálnych nákladov alebo paušálnych daní. Treba sa zamyslieť, či živnostníci by nepotrebovali jednu platbu štátu, aby vedeli naozaj sa venovať práci, tak ako je to, myslím, že vo Francúzsku v niektorých profesiách, kedy naozaj môže živnostník príjmať platby na účet banky a tam mu odvedie všetky veci. Veď ja vidím svojho suseda Kúrenára, ktorý naozaj sa trápi 10 dní do roka v tom len, že zháňa bločky, aby mu naozaj viedli účtovníctvo. To sú reálne príklady a prepáčte, v svojej praxi aj dodnes ešte zhruba zastupujeme 80 spoločností. Ja vidím, že nie je progres tohto stavu, že skôr sa riešia osobné bankroty, že sa nerieši progres investičnej stimuly. A ja budem zastanca rozlišovania investičných stimulov a hovorím o investičných stimulov najmä z oblasti Slovenska, to znamená pre slovenských podnikateľov a naozaj prísne rozlišovanie. Takže čo sa týka toho stredného stavu, to je aj hlas, ktorý ja cítim pri podpore SNS, ktorý by som chcel možno v budúcich kooperáciách odozvať. Treba si ich začať všímať a podporovať. Ďakujem pekne. Pán predseda, nech sa páči. No. Pýtali ste sa na zamestnanosť a nepočuli sme nič zatiaľ o tom, ako bojovať s nezamestnanosťou. Budem veľmi konkrétny. Preberali sme nezamestnanosť na úrovni 14%, blížime sa k 10%. Túto hranicu prekročíme podľa mňa už tohto roku. A je veľká šanca, že v priebehu roku 2017 budeme na úrovni okolo 8-9%. To je tá hranica, ktorú už ťažko prekonám vzhľadom na štruktúru nezamestnaných, ktorých máme. Veľkú pozornosť venujeme v poslednom čase mladým ľuďom do 29 rokov, kde sa nám vytvorilo okolo 16 000 nových pracovných miest, ktoré sa udržali, čo je veľmi dobrá správa. Ďalej chcem povedať, že sa nám darí pracovať s regiónmi, kde je vyššia nezamestnanosť. Spustili sme špeciálny plán, ktorý nazývame podpora najmenej rozvinutých okresov. Ako príklad uvediem Kežmarok, 52 miliónov investícií, 2000 nových pracovných miest. Rovnako tlačíme investície do oblasti, kde je nezamestnanosť stále vyššia. Zostávajú nám dve úlohy do budúcnosti. Prvá vec je, ako prinútiť tých, čo nechcú pracovať, pracovať. Mali sme odvahu na rozdiel od pravicovej vlády a zaviedli sme zákon, že človek, ktorý má sociálne dávky, musí odpracovať 8 hodín verejných prác na prospech mesta alebo obce. Zrazu nám zo 180 000, 70 000 ľudí vypadlo, pretože zistili, že to pre nich nie je výhodné. Ďalej musíme väčšiu pozornosť venovať duálnemu vzdelaniu, teda aby absolventi stredných škôl, študenti mali väčší vzťah a väčší kontakt s firmami, mohli sa priamo učiť na najmodernejších technológiách. No a po dohovore s rektormi bude spustená aj veľká diskusia na tému produktu, aký vysoké školy vypúšťajú, či toľko potrebujeme sociológov, právnikov, politológov, expertov na sociálnu prácu. Ale ten posun tu jednoducho je, dámy a páni, môžete sa na mňa hnevať, nemusíte so mnou súhlasiť, ale odovzdávame Slovensko v lepšom stave, ako sme ho prebrali v apríli 2012. O tom dnes nie je absolútne žiadnych pochyb. Netvrdím, opakujem, že neboli chyby, ale za tieto chyby sa vyvodzovala zodpovednosť. Pán Figel sa hlásil o slovo. Pre doplnenie toho obrazu, my sme za podobný čas, ak sa porovná obdobie Radičovej vlády a tohto, vytvorili viac pracovných miest ako vláda jednej jedinej strany. Za ten istý čas 33 000 versus 31 000. Ale nechcem teraz hovoriť o minulosti, skôr to, že, a to je výrok pána predsedu, že zo štatistík sa ľudia nenajedia. Za tými nezamestnanými treba vedieť 330 000 rodín, chlebodárcov alebo živiteľov rodín. Takisto pamätajme, že vyše 300 000 mladých vzdelaných ľudí je v zahraničí. Preto sú štatistiky lepšie. Metodika sa mení, čísla lietajú. Ale čo je podstatné, mnohé okresy sa vyľudňujú, slabnú. A to je to najcennejšie, čo máme, ľudský potenciál. Preto investovať do ľudského potenciálu cez kvalitné, relevantné školstvo, cez podnikanie, kde riešenia ponúkajú priamo tí, ktorí sa to najviac týka. My spolupracujeme so Slovenskou asociáciou malých podnikateľov a živnostníkov a program KDH je vlastne akoby spoločný aj v oblasti živnostníctva, aj v oblasti malého podnikania. Ak myslíme na malých, pomáhame všetkým.
riešenia, ako je rodinné podnikanie, ako sú živnostenské licencie, zrušenie daňových licencií, lebo to je daň zo straty a skôr znemožňuje nabehnúť a začať a snažiť sa než reálne podnikať. Chceme aj niektoré špeciálne opatrenia priniesť. 1+1 na 2 roky je opatrenie pre slabé okresy, kde doteraz zamestnávajúci, ak zamestná nového, na dobu neurčitú dostane odvodové úľavy od štátu. Je to veľmi potrebné pre slabšie okresy. Cestovný ruch je na Slovensku podvyživený. Ak by bol na úrovni Poľska a Maďarska susedov, do 100 000 ľudí sa zamestná. Chceme tomu dať nielen zelenú, ale aj správne stimuly a podporu. Ďakujem pekne. Pán Procházka. Roboty je viac, ale kľúčovým problémom Slovenska sa stáva to, čo ľudia za tú robotu dostanú. Za akú cenu ju majú. V Kysuckom Novom meste som hovoril s rodinou, ktorá mi povedala, my sa dostaneme za jeden spoločný stôl v nedeľu na obed raz do mesiaca. Pretože mákame od svitu do mrku. Tu sa vyzbierajú od ľudí, ktorí pracujú peniaze, dajú sa nejakému investorovi a ten si cez personálne agentúry vozí zamestnancov z Rumunska alebo z Ukrajiny. To čo je za spôsob? Tá robota nevzniká tak, že ľuďom, ktorí pracujú, vezmete peniaze a dáte ich nejakému úradu alebo ministerstvu. Robota vzniká tak, že zabezpečíte spoľahlivé a predvídateľné pravidlá a ich platnosť pre každého rovnako. To je spôsob, ako zvyšovať zamestnanosť. Ďakujem pekne. Môžem sa ešte predsa len na sekundu vrátiť, lebo jednu vec som nepochopil v tom, čo robí vláda. Pýtal som sa, kade, tade, uspokojivú odpoveď som nedostal. Ustávame v tomto okruhu. Áno, po pár viet. Nepochopil som, prečo naši politici a naši úradníci sú na našich domácich podnikateľov podstatne prísnejší, ako sú Rakúšania, Švajčiari, Nemci, ale už aj Poliaci, Češi a Maďari. Ono to potom samozrejme vyzerá tak, že v Rakúsku máte na pultoch 80% domácich potravín, v Nemecku 90% a vo Švajčiarsku ešte viac. U nás 40%. Samozrejme, pretože spôsob, akým sa vláda k ľuďom, ktorí tie hodnoty produkujú, správa, ich odrádza. A jedna z podstatných príčin toho, prečo sme sa stále nedostali na tú úroveň, kde sa môžeme dostať, je to, že rozdiel medzi tým, čo dostanete za prácu, za úsilie, rozdiel medzi tým, čo dostanete, ak zostanete sedieť doma, je stále príliš nízky. My ho potrebujeme zväčšovať na oboch stranách. To znamená, ak by som... Aj zvyšovať príjmový štandard tých, ktorí pracujú, ale aj odvykať tých, ktorí si odvykli od práce, že tu stále bude niekto, kto sa o nich postará. Na každého produktívneho človeka nám rastie počet ľudí, ktorí sú na toho produktívneho človeka odkázaní. To nie je udržateľné. No ak ste teda hovorili o tom rozdieli medzi tými, ktorí pracujú a ktorí nepracujú, boli by ste za ďalšie napríklad zvyšovanie minimálnej mzdy, alebo by ste boli za jej zrušenie? Nie, ja som za to, aby si štát z tej výmeny medzi zamestnancom a zamestnávateľom bral čoraz menej peňazí. Pretože za tie peniaze, ktoré si berie, a je ich čoraz viac, dodáva čoraz horšiu službu v zdravotníctve, v školstve, v cestnej infraštruktúre, v spravodlivosti. Ďakujem pekne, pán predseda. Potom pán Bugár. Musím na toto teoretizovať opäť odpovedať veľmi konkrétne. Chcel by som povedať aj pánovi Figelovi, že asi nepočúva správy, ale rok 2015 bol v cestovnom ruchu historicky najlepší pre Slovensko. Takže neviem, čo kritizujete. Samozrejme, my tomu ešte aj chceme pomôcť, napríklad podporou lyžiarskych zájazdov, kde 800 000 prenocovaní zaplatí štát, čo je veľká podpora, veľká injekcia pre cestovný ruch. Áno, okrem toho, či ľudia majú prácu, a máme bohužiaľ okresy, kde konštatujeme, že zamestnávateľia v okrese, kde je 25% nezamestnaných ľudí, nevedia nájsť ľudí, ktorí chcú pracovať. Aj taká je realita, na túto realitu sa budeme musieť pozrieť. Druhá vec samozrejme sú mzdy. Tu sme jednoznačne za zvyšovanie minimálnej mzdy. My sme boli skokanmi v Európskej únii, pokiaľ ide o rast minimálnej mzdy. Chceme dosiahnuť úroveň 500 eur. Chceme rovnako cez kvalitné pravidlá kolektívneho vyjednávania, sociálneho dialogu vytvoriť tlak na rast miest aj vo výrobnom sektore. A pokiaľ ide o verejný sektor, ten je v rukách štátu, to je 350 000 zamestnancov, ale dnes je ekonomika tak dobre šlapajúca, že máme peniaze na to, aby sme aj vo verejnom sektore uvažovali o zvyšovaní platov. Ale rast minimálnej mzdy minimálne na úroveň 500 eur, to je vec, ktorú vláda musí dosiahnuť v najbližších 4 rokoch. Ďakujem pekne, pán Bugár. Ja by som chcel tu citovať vtedy ešte opozičného politika, súčasného premiéra, ktorý hovorí, že z čísiel sa ľudia nenajedia. Takže my zbytočne budeme hovoriť o tom, že nezamestnanosť máme 10,5% alebo 10,6%. Mohol by som povedať, že v rámci teda Európskej únie je 9%. Ale je nižšia, ako bola. Ale treba vedieť, že ako.
Ak my budeme považovať, povedzme, človeka, ktorý musí odpracovať 8 hodín alebo je na aktivačných prácach za zamestnaného, tak to je len obyčajný, no, gaťafáš, poviem. Nemal by som to používať, ale bohužiaľ. Takže ja si myslím, že ak hovorím o tom, že ako vytvárať pracovné miesta, totiž konkurencia, čím viac pracovných miest vytvorí to, čo sme videli tu v Bratislave. Pokiaľ tu bola len jedna firma, Volkswagen, teda na výrobu aut, tak tie platy boli nízke. Keď potom prišli ďalšie, začali rásť. To znamená, že my musíme vytvoriť obrovské množstvo pracovných miest. A ja tvrdím, že napríklad, ak hovoríme, že 7,8% nezamestnaných nevedia alebo nechcú pracovať, no tak v poriadku, ale potom napríklad oveľa viac treba podporiť živočíšnu výrobu, tam totiž nepotrebujete žiadnu školu, napríklad. A potom samozrejme spracovateľskú, povedzme, priemysel alebo závod, aby to, čo vyprodukujú, aby sme mohli priamo v tom mieste aj teda spracovať a potom popredávať v tých rôznych, povedzme, našich obchodoch, nie v zahraničí. Ďakujem pekne. Páni, môžeme uzavrieť túto tému. Neregistrujem žiadne ďalšie žiadosti o slovo. Poďme sa teda pozrieť opäť na to, ako ste si vyčerpali zatiaľ svoj čas. Pán Bela Bugár ho má zatiaľ najviac, ktorý mu zostáva, a pán Robert Fico zatiaľ vyčerpal najviac času, ktorý mal k dispozícii. Páni, ďalšou témou je školstvo a zdravotníctvo. Začneme školstvom, ak dovolíte. Dlhodobou otázkou a trocha tak v kontraverzii s tým, čo nám odkázala Organizácia pre hospodársku spoluprácu, je systém normatívnych platieb pre naše školstvo. Pre našich divákov už to poznajú z našich mnohých diskusí. Je to systém, keď sa na hlavu žiaka dostáva istá suma peňazí. Boli by ste za to, aby sa to zmenilo, alebo to považujete za efektívny spôsob financovania nášho školstva? Pán Figel. Ja by som začal aj tým, že Miguel Ángel Guria v tom odkaze hovorí, že normatívne financovanie vytvorilo dobrý základ. Boli sme pri tom, bolo to za ministra Martina Fronca. Chcem pripomenúť, že to nebola dokončená, ale zahájená rozsiahla reforma, lebo práve ten kvalitatívny aspekt, to kvalitatívne vyjadrenie je treba k tomu základu pridať. A to je o tom, aby sme mali nielen dostupné školstvo, ale aj relevantné alebo kvalitné na všetkých úrovniach. Spôsob, ako ho formovať, ako vytvárať kvalitu aj pri príprave pedagógov, aj pri výsledkoch škôl, existuje, veď Európa ponúka množstvo skúseností, ale je dôležité, aby budúca vláda na tom trvala. Chcem k tej téme zároveň dopovedať, že na školstve záleží. Je to rezort, ktorý má najväčší, najrozsiahlejší vplyv na všetky ostatné, na stav spoločnosti, na vývoj a perspektívu. Chceme, aby bol v centre záujmu a v centre podpory nielen niekedy, keď je zlé, ale permanentne, stále, aj vo vláde, aj v parlamente a samozrejme aj v spoločnosti. Školstvo potrebuje viac financií a lepšie financovanie. Odpovede na to, ako, sú aj odvahe naozaj reformovať to, čo už reformu evidentne potrebuje. 4 roky boli skôr premárnené príležitosti, menili sa ministri, ale nemenili sa pomery alebo nezlepšovali podmienky v školstve. Na školstve záleží viac, než sa to zdá z hľadiska situácie, pretože budúcnosť Európy a v nej budúcnosť Slovenska významne závisí od toho, či naše školstvo bude na chvoste, v priemere, alebo niekde v popredí európskeho kontinentu. Chceme, aby sa dostalo aspoň na priemer pri financovaní a do popredia postupne cez kvalitu. Keď ste spomenuli ale to, čo povedal Ángel Guria, registrujem vašu žiadosť o slovo. Ešte by som doplnil otázku. On hovoril o možnom rozdelení normatívu medzi súkromné školy, ktoré majú možnosť vyberať školné, a medzi štátne školy, kde by to mohlo byť podnechané. Je to riešenie? Pozrite, dôležité je, aby všetky školy, či sú štátne, súkromné alebo cirkevné, mali férové podmienky a samozrejme spĺňali všetky náležitosti, aj zákonné, ale aj tie kvalitatívne, preto aby mohli mať plnohodnotnú účasť na financovaní. Pluralita v školstve, v systéme je dobrá, vytvára aj ponuku, vytvára aj istú súťaž a prináša dobré výsledky. Treba udržať férové financovanie pre všetky typy škôl. Ďakujem pekne. Pán Bela Bugár sa hlásil.
Áno, ja si myslím, a dokonca naši odborníci hovoria jednu dôležitú vec, že to sú parciálne veci, že či to školné, alebo či povedzme to financovanie bude také alebo onaké. Dôležité je, aby došlo skrz celý parlament, aj s odbornou verejnosťou a s odborníkmi, samozrejme, zo školstva, k dohode, ako bude vyzerať, povedzme, na 15-20 rokov vôbec náš školský systém. Totiž nie je možné, že príde vláda ďalšia a zmení systém. Zmení systém, povedzme, či to je vydávanie alebo zaobstarávanie učebníc. Alebo raz potrebujeme, povedzme, znížiť hodinu, povedzme, počet hodín na matematiku, fyziku a druhá vláda povie, že nie. Takto sa nedá riešiť školstvo. To znamená, že tá dlhodobá vízia, koncepcia musí obsahovať samozrejme aj to, ako budeme pokračovať v školskom systéme, ako budeme financovať. Tam musia byť samozrejme aj záležitosti ohľadne platov učiteľov, ale napríklad aj ohľadne malotriedok. A nehovoriac o tom, že školy je potrebné prepojiť na prax, teda na dopyt. Lebo niekedy aj stredné školy, aj vysoké školy produkujú, povedzme, študentov, ktorí okamžite sa stávajú nezamestnanými. A to ja si myslím, že nemôžeme dovoliť. No, ale určite ste zaznamenali aj ďalších expertov, ktorí hovoria o tom, že nielen všetky tieto, ktoré ste spomenuli, záležitosti treba ošetriť nejakým spôsobom, dostať do paragrafov, ale treba niečo robiť aj s faktom, že zatiaľ, čo škôl zostáva približne rovnaký počet alebo rastie, študentov ubúda. To znamená, myslíte si, že budúca vláda by mala mať odvahu aj ísť do istej reštruktúry alebo racionalizácie základnej siete škôl? Áno, však o tom som hovoril, to musí byť v tej koncepcii. To znamená, že hoci ktorá vláda, keď príde, musí pokračovať v realizácii koncepcie, aby sme nedopadli tak ako teraz. Všimnite si, povedzme, české školstvo, naše školstvo, mali sme rovnakú štartovaciu čiaru, však Československo jeden štát bol kedysi, a zrazu oni sú na tom lepší ako my. To znamená, že bezkoncepčne sa nedá robiť. Ďakujem pekne. Páni, kto ďalší v tejto diskusii, ak sa nikto nehlási, pán Procházka, predsa vám? Pozrite, ja učím 20. rok a ja keď počujem reforma školstva, tak dostávam alergiu, lebo pre každého učiteľa, ak náhodou nebol práve vtedy ministrom, znamenala reforma školstva tú istú vec. O jedno tlačivo naviac, o jeden úrad, ktorému to tlačivo treba poslať naviac. A teda menej času na to, čo by primárne malo byť náplňou jeho práce, venovať sa svojim žiakom. My si jednoducho musíme byť schopní sadnúť a dohodnúť sa na dlho dopredu, čo od vzdelávania chceme. Nie, že budeme každé 4 roky začínať od piky. Práve preto sa vzdelanie popri zdravotníctve musí stať premiérskou témou. A musí to byť pôdorys pre súhru nového predsedu vlády s ministrom financií a rezortným ministrom alebo ministerkou. Investícia do vzdelania našich detí a vnúkov je totiž to tá najnávratnejšia investícia, ktorú si môžeme doprieť. Musíme ju urobiť, ona sa nám vráti, ale nemôže spočívať v tom, že len niekam nalajeme peniaze. Aj tam treba urobiť poriadok. Poriadok v tom zmysle, ako som sa pred chvíľou pýtal aj pána Bugára, že sa upraví aj základná sieť škôl? Napríklad v tom, že nemá zmysel posielať čoraz viac peňazí práve do tých škôl, ktoré produkujú čo najviac nezamestnaných. Potrebujeme reštrukturovať financovanie stredných odborných škôl, sústrediť sa na kvalitu, na požiadavky praxe. Dnes to duálne vzdelávanie reálne nefunguje. Z klubu 500 tam nie je jediný zamestnávateľ. Ono to má strašne ďaleko k tomu rakúskému alebo nemeckému modelu, ale kľúčové je naozaj to dosiahnuť pevnú dohodu. Ja poviem teraz na rozdiel od kolegov úplne otvorene, priamo, bez zábran, že my budeme trvať na rovnocennom financovaní štátnych a neštátnych škôl, pretože máme aj v stanovách, aj v našich prioritách rovnaký prístup občanov Slovenskej republiky k verejným službám a k verejným dobrám. Človek, ktorý platí rovnaké dane ako ten druhý, má nárok na rovnakú službu zo strany štátu. Pán Danko. Ja to tak odľahčím, že ako dieťa som neznášal v škole najmä telesnú tie biele tričko, červené trenky, lebo ma to skosňaťovalo, ale musím sa vrátiť do histórie, do minulosti, že sme mali vzorový systém fungovania školstva, zdravotníctva a mali sme základnú sieť. My sme liberalizáciu a súkromný sektor za účelom dosiahnutia zisku pustili do každého segmentu. To najlepšie si finančné skupiny vyberú v zdravotníctve a prevádzkujú. Vúcka nevie, čo s nemocnicou, prevádzkuje finančná skupina. Ja už sa bojím naozaj, a hovoril som to aj včera, budem hovoriť, aby základné školy nezačali prevádzkovať súkromníci, lebo im sa to oplatí. Ale súkromník má dosiahnutie zisku, cieľ štát by mal mať iné ciele. Zdravý a silný občan, to je základ štátu. A ja hovorím často ešte podceňujem ďalšiu oblasť, a to je súdnictvo.
A všetky tie tri oblasti, ktoré považujem za výkladnú skriňu štátu, potrebujú systémové zmeny. A to vidím konečne po 25 rokov po revolúcii a naozaj aj pri tých stálych tvárach politiky, aby sa konečne uvedomilo, čo bolo dobre v minulosti, na čo nadviazieme a čo zreformujeme. Myslím si, že musíme začať robiť v štáte systémové zmeny, lebo naozaj vidieť štrajkovať učiteľov a zdravotníkov nie je žiaduce a treba si tie hlasy všímať. Ďakujem pekne. Pán Fico? Krátka reakcia na pána predsedu Bugára, že z čísel sa ešte nikto nenajedol. Pán predseda, miliardu sme dali na sociálne balíky. Nižšia DPH na potraviny, zateplovanie rodinných domov, školské výlety a tak ďalej. Mohol by som pokračovať obrovské množstvo rôznych produktov, ktoré sme ponúkli verejnosti. Ak sa darí štátu, to je naša filozofia. To je naša sociálno-demokratická filozofia. Ak sa darí štátu, chceme sa deliť o tento dobrý výsledok aj s ľuďmi. A k tomu školstvu opäť počúvame koncepcie, reformy, systémové zmeny. No už poďme hovoriť o konkrétnych veciach. V rokoch 2012 a 2016 sme najviac zo všetkých pracovníkov verejnej správy zvýšili platy učiteľom o 22%. Aj toto Guria mimochodom pochválil a povedal, že to tak je. 480 miliónov eur sme dali na platy učiteľov. A musím to porovnať. Za vlády Ivety Radičovej, kde títo traja páni sedeli, dve veľké nuly v kolektívnom vyjednávaní sa vyrokovalo, pokiaľ išlo o platy učiteľov. Chceme ísť ďalej, hoci to nie je iba o platoch. Ponúkame ďalšie 25% zvýšenie platov, lebo na to máme. Ale vidím dve základné veci, ktorým sa treba venovať. Žiadne reformy, systémové zmeny, koncepcie. Musíme na stredných školách pripravovať učňov a študentov tak, aby naozaj našli prácu okamžite u zamestnávateľov. Preto sme prijali zákon o duálnom vzdelávaní, ktorý pravicová vláda neprijala. Rovnako musíme mať odvahu, ale to nemôže urobiť úradník od zeleného stola. To musia urobiť rektori vysokej školy. Musíme povedať, toľko to právnikov budeme produkovať. Toľko to budeme produkovať sociálnych pracovníkov, pretože my hlavne potrebujeme ľudí do technických odborov. Zisťujeme, že firmy, ktoré sem prichádzajú na Slovensko, inak nie je pravda, že zahraničné firmy sú zvýhodňované pri investíciách, je to úplný nezmysel. Každý má rovnaké pravidlá pri investíciách. Tu ja vidím dve základné východiska. Sadíme si k tomu, zavolajme expertov, pripravme to, ale už preboha nehovoríme o koncepciách, systémových zmenách a reformách. Už tu toľko toho bolo bez akýchkoľvek výsledkov. Ale platy sa rieši. Môžem krátku reformu. Ja ten hlas, ktorý zastávam v politike, je hlas, že prepáčte, 25 rokov všetko dobre nefunguje. A preto hovorím o systémovej zmene, že tak ako sa vraciame k duálnemu vzdelávaniu, mali sme učňovské vzdelávanie, ktoré bolo vzorové. A to systémové urobili napríklad naozaj v okolitých štátoch, kedy si štát zobral znova na starosť to softverové, to vnútorné a systémové fungovanie škôl a nechal napríklad na samosprávy fungovanie, staranie sa o budovy a o ďalšie veci. Ja hovorím o týchto veciach, kedy naozaj už zvyšovaním miest dosahujeme stavy, že v Banskej Bystrici je 90% mzdy určené na mzdové a odvodové veci, nie na prevádzku nemocnice. A to sú šialené stavy, ktoré sa nám vypomstia, že sa nám začnú rozpadávať nemocnice, školy a naozaj nebude do nekonečna stačiť, aby sme tie husákové školy a nemocnice len zateplovali. Dobre, prechádzame už do témy zdravotníctvo. Pán Bugár sa ešte hlásil. Samozrejme, pán premiér, dobre viete, že keď nám padla vláda Ivety Radičovej, tak aj spolu s vami sme prijali zákon, ktorý predurčil zvýšenie o 5,7% práve platov učiteľov. Vaša podmienka bola, aby to začalo platiť až po voľbách. To znamená, že to sme prijali my spolu s vami. Vy ste boli v opozícii. Prepáčte, ale to je fakt pravda, ale to nemá význam takto sa hádať. Ja si myslím, že je možné povedať znovu to isté, čo som už hovoril. Tvrdíte, že ak sa darí štátu, tak musíme pomôcť. Áno, to je v poriadku, ale adresne. To znamená, že ak napríklad dôchodcom, ktorí šetria na tom, povedzme, že kúria, ja neviem, drevom a nie plynom a nedáme ani 1 euro, ale povedzme niektorým však z blízkeho okolia, dokonca ja som dostal 60 eur. Na čo mi to je? Čo my to vrátime, samozrejme, vytvoríme jeden fond a dostanú tí, ktorí si to zaslúžia, len, alebo potrebujú. Len toto nie je adresné. Toto my kritizujeme. Ďakujem pekne. Páni, poďme k tomu zdravotníctvu. Často je diskusia o zdravotníctve zúžená na jednu problematiku, čo sa týka prostriedkov z hrubého domáceho produktu, ktoré by mali
smerovať do zdravotníctva. Mnohí z vás to majú aj vo svojich volebných programoch, keď hovoria o množstvách peňazí, ktoré by tam chceli naliať. A druhou otázkou, ktorá tak trochu stojí v protiklade k tej prvej, je to, koľko peňazí odtiaľ odchádza prostredníctvom zdravotných poisťovní. Aké sú vaše stanoviská k týmto veciam? Sú súkromné zdravotné poisťovne prínosom pre naše zdravotníctvo? Plus, aký objem prostriedkov z hrubého domáceho produktu by mal smerovať do nášho zdravotníctva? Pán Procházka, nech sa páči. Výborne, že dávate to slovo mne, lebo dlhé roky hovorím o tom, že potrebujeme zrušiť povinné zdravotné odvody. My máme teraz v pláne ich podstatné zníženie pre zamestnancov a zamestnávateľov, ale potrebujeme ich v dlhodobom výhľade zrušiť a vziať súkromným aj štátnej poisťovni prístup k povinným zdravotným odvodom. Nech súťažia o to, čo je dobrovoľné. Nech súťažia o to, čo im ľudia dobrovoľne dajú. Ale nie, že budú mať zo zákona povinnú rentu a privilegovaný prístup k tým zdrojom. Ďakujem pekne. Páni, váš názor na túto tému, pán Bugár? My sme už viackrát hovorili o tom, že zdravotníctvo je 5,5 miliárd eur. To znamená dostatok peňazí, len to prerozdelenie je zlé. Od roku 2006 najviac zrástli práve tzv. Nešpecifikované platby. To je 1,7 miliardy, to je 32%. V iných štátoch maximum 8%. Ale kým iných štátoch, aj Európskej únie, okolo 80% sa dáva na zdravotnú starostlivosť, u nás len 42%. Takže toto treba zmeniť, preto krízový manažment, DRG, poplatky u lekárov, urobiť tam poriadok. A čo sa týka množstva zdravotných poisťovní? Ja si myslím, že konkurencia vždy je dobrá. Uh-huh. To znamená, že jedna zdravotná poisťovňa u nás neprejde. Ďakujem pekne. Pán Figel. Ja si myslím, že v zdravotníctve je financií dostatok aj vzhľadom na pomery v štáte, ale sú skôr eldorádom korupcie. Tam vyrástli také nové postavy, ako je teta Anka alebo masér Kostka. A to už nechcem hovoriť o ďalších príbehoch. Treba to zmeniť aj tým, že sa bude účinne bojovať s korupciou a na to sú postoje a postupy. Hovorím to aj preto, lebo my sme nehovorili o tom, ale konali. Napríklad pri tých diaľniciach, keď išlo o zachránenie 2 miliard, to bolo konanie proti korupcii. To neboli reči. Vrátim sa k zdravotníctvu práve preto, lebo tam treba zadefinovať veľmi jasne, na čo má pacient, ktorý má byť v centre záujmu a služby, na čo má nárok, aj z hľadiska diagnostiky, aj z hľadiska terapie, v akom čase a v akom rozsahu. Ak toto zadefinujeme a v súvislosti s tým aj všetky náležitosti voči poisťovňam, poskytovateľom, nemocniciam, lekárom, tak týmto vznikne systém, ktorý bude efektívny a slúžiť pacientovi, občanovi. To, čo počujete v pozadí, je signál, že ste si vyčerpali svoj čas 11 minút, ktoré ste mali k dispozícii. Pán predseda Kresťansko-demokratického hnutia, ešte budete mať jednu minútu na oslovenie svojich voličov. Ale otvorili ste jednu tému, ktorá by mohla byť zaujímavá v rámci zdravotníctva aj pre ďalších pánov. Čo všetko by malo patriť do bezplatnej zdravotnej starostlivosti na základe zdravotného poistenia a čo všetko by malo byť podmienené platbou pacientov? Pán redaktor, predsa ešte reakcia na to, čo bolo povedané. Už bola to pravica, ktorá pustila pentu do zdravotníctva. Všetko, čo je ziskové, majú dnes súkromníci. Všetko, čo je nákladové, zostalo štátu. A s týmto sa bohužiaľ boríme. Tu máme asi rovnaký názor aj s pánom predsedom Dankom. My sme veľmi tvrdo reagovali hlavne na platové podmienky. Myslím si, že platy lekárom aj zdravotným sestrám boli zvyšované. Môžem to presne povedať v priemere o 191 eur za 4 roky. Plus k tomu ešte 55 miliónov eur, to posledné zvýšenie. Ak to porovnáme s vládou Juty Redičovej, tam bolo zvýšenie platov asi iba o 5 eur. Ale to je málo. Musíme sa sústrediť aj na iné veci. My sme sa pokúsili zakázať zisk zdravotných poisťovní, ale ústavný súd nám to jednoducho zastavil. Toto je podľa mňa veľká úloha pre novú vládu. Opätovne sa pokúsiť zastaviť zisk zdravotných poisťovní a keď to nepôjde, tak dokončiť myšlienku jednej zdravotnej poisťovne. Nemôžu peniaze z verejných zdrojov končiť v súkromných zdravotných poisťovniach ako zisk. To je naša filozofia a budeme v nej tvrdo pokračovať, ak budeme súčasťou vlády. Ďakujem. Pán Danko? Padla tu jedna vážna vec a to je naozaj, my máme svoj slogan Silný štát, čo znamená, aby určil hranice týmto súkromníkom, ktorí často disponujú dobrými právnikmi, auditormi a robia si zo štátu trhací kalendár v jednotlivých oblastiach a segmente. To nie je len zdravotníctvo. Pozrite sa, čo stvára GNT v energetike.
energetike a v ďalších veciach. Mohli by sme sa o tých veciach braviť. To zase neznamená, že pomenovaním kohokoľvek chceme urážať súkromné oblasti. Ale chceme určiť hranice štátneho a súkromného a potom vieme zodpovedať, čo štát vymedzí na to, že bude bezodplatné pre občanov, pre každého občana, ktorý tu žije bez ohľadu na národnosť, či je Maďar, Rusín, alebo akú má farbu pleti. O tom by sme sa mali baviť, že sme tu nastavili Eldorado pre dravé finančné skupiny, ktoré musí skončiť a takúto hranicu im vedia nastaviť len politici, ktorí nebudú podnikať, odovzdajú sa službe štátu a budú ďalej naozaj v tomto bojovať. Vráťme sa ale k tej mojej otázke, ak dovolíte, čo by malo byť platené ešte z poistenia a čo už by si mal pacient hradiť sám. Tam práve vidíte tú hranicu medzi štátnym a súkromným? My máme komplexne vypracovaný program, napríklad pre oblasť liekov hovoríme, aby v každej skupine bol minimálne jeden liek bez doplatku. A ja hovorím, že treba rozlišovať a možno rozširovať skupiny, ale treba rozlišovať naozaj to, čo. Ale ja to nevidím inak len na nastavení hranici štátneho a súkromného. Naozaj pri dodržaní trvého hospodárstva. Ďakujem. Aj vám začala znieť. Už časomiera nedoznela. Ešte máte niekoľko sekúnd. Pán Lugár. Ja tu počúvam celú reláciu strašenie pravicov. No, pán premiér, napríklad teraz boli v úvodzovkách predané nemocnice v Trnave a v Dunajskej strede. A tam vládnu samozrejme vaši. To znamená, že smeráci. Ani v tom by som nevidel problém. Problém vidím v tom, ak sa neurobí poriadok pri financovaní jednak nemocníc a vôbec využívaní tých peňazí, ktoré tečú do zdravotníctva. Práve preto som hovoril, že nie je možné, vy ste zrušili napríklad zákon, ktorý bol prijatý dokonca spolu s nami ohľadne poplatkov, zrušili ste a teraz platia ľudia oveľa viac. To znamená, že minimálne treba urobiť poriadok, či v poplatkoch, alebo vo financovaní, aby neutekali peniaze zo zdravotníctva. 1,7 miliárd eur. Ďakujem pekne. Pán Procházka? Áno, ďakujem pekne k tomu zdravotníctvu. No dnes po 8 rokoch toho, čo Smer mal premiéra, ministra zdravotníctva alebo ministerku a ministra financí. Vieme, že súčasný stav zdravotníctva je maximum toho, čo buď vedia, alebo sú ochotní urobiť. A ja som presvedčený, že súčasný stav zdravotníctva si takisto vyžaduje, aby sa stalo premiérskou témou, aby sa stalo oblasťou, kde bude cítiť silnú osobnú prítomnosť nového predsedu vlády, ministra financí a súhru s rezortnou ministerkou, pretože sa naozaj potrebujeme pohnúť dopredu. Potrebujeme odtiaľ povyhadzovať schránkové firmy hneď a bez milosti. A samozrejme kľúčovým kritériom bude musieť byť konkrétny praktický užitok pre pacienta. My sme preto orientovaní v prvej fáze najmä na to, aby sme skrátili čakacie lehoty aj v ambulanciách, aj na zákroky, aby pacient vedel, na čo presne a v akom čase má nárok. Ďakujem. Ja by som sa predsa len vrátil ešte k jednému vášmu výroku, pána Procházka, alebo výroku, aby som bol spravodlivý vášho kolegu pána Beblavého. K zdravotníctvu ešte jedna vec. Ono má vďaka poistnému systému zabudovanú automatickú valorizáciu. Ako rastie zamestnanosť a mzdy, tak tam ide viac peňazí. To sa nám spolu s 800 miliónov vatov, to ste povedali teda vy alebo váš kolega, zdá dostatočné na to, aby sa tam zásadným spôsobom zvýšila kvalita. Vy teda považujete to množstvo peňazí z hrubého domáceho produktu, ten podiel, ktorý tam ide, za dostatočný? No, je to približne rovnaký podiel, ako dáva Česká republika, ale tam je viacnásobne vyššia spokojnosť pacienta so službami, ktoré dostáva. A tá 800 miliónová vata, to nie je abstraktné číslo. To sú konkrétne peniaze, ktoré my potrebujeme na to lepšie zdravotníctvo. Preto preč schránkové firmy, preto osobná hmotná zodpovednosť. Ďakujem pekne. Páni, to bola posledná téma, ktorú sme si stanovili až teda na tú poslednú, úplne poslednú, ktorou bude vízia a budúcnosť. Máte ešte možnosť vyčerpať si niekoľko sekúnd z toho a v tých okruhoch, ktoré sme dali ako prvé. Ak nemáte záujem, pán predseda? Naďalej treba posilňovať pozície štátu v strategických podnikoch. My sme vrátili naspäť Gabčíkovo do štátnych rúk, vrátili sme Transpetrol, matku SPP, získali sme významné pozície v iných štátoch a štátnych organizáciách. Toto bude politika, ktorej budeme určite pokračovať. Ďakujem pekne. Páni, pán Danko? Samozrejme, Slovenská národná strana bude chcieť aj pozrieť na to, kto ako napríklad stredoslovenskej energetiky dovolil GNT vstúpiť do strategickej spoločnosti a to bude naša vízia. Našťastie si vyčerpali. Pánovi Procházkovi zostáva 12 sekúnd. Chcete to ešte využiť? Ja poviem len základnú vec.
Nás nebaví hrať tú hru starej politiky, že kto čo pokazil v minulosti. Sústredíme sa na to, čo sa v tom štáte dá urobiť a je toho veľa. Ďakujem pekne. Páni, vyčerpali sme si 4 okruhy tém, ktoré sme si stanovili pre dnešnú diskusiu. Zostáva nám posledná. Každý z vás má 1 minútu na to, aby mohol určiť alebo aby mohol osloviť svojich voličov tým, čo považuje vo svojom programe za najpodstatnejšie a to, prečo by mal získať dôveru jednotlivých občanov, či dám alebo pánov, ktorí žijú na území Slovenskej republiky. Takže 1 minúta. Myslím si, že sme začínali podľa abecedy, takže nech sa páči, pán Bugár. Strana Mosíc samozrejme je hodnotovou stranou, hodnoty ako tolerancia, spolupráca sú nám blízke, ale je aj programovou stranou, však náš program bol hodnotený ako jeden z najlepších odborníkmi. A ako v minulosti, tak aj v budúcnosti určite budeme robiť pri dôležitých rozhodnutiach, teda správne rozhodnutia, správne veci. A samozrejme budeme bojovať za právny štát s tým protikorupčným balíčkom, za odstraňovanie regionálnych rozdielov, lebo práve tieto, dá sa povedať, dva aspekty môžu zabezpečiť viac pracovných miest, môžu zabezpečiť to, že urobí sa poriadok v zdravotníctve, v školstve a samozrejme mali a strední podnikatelia budú tým pádom, povedzme, oveľa menej zaťažení či daňami alebo administratívnou záťažou. Čo je veľmi dôležité, samozrejme, netreba zabudnúť, sme občianska strana ani na menšiny a hlavne na to, aby sme ostali v jadre Európy. Ďakujem pekne. Pán Danko. Ja v prvom rade chcem poďakovať všetkým tým, ktorí znova dávajú dôveru Slovenskej národnej strane, že tu môžem byť v diskusii s politikmi strán, ktoré sú v Národnej rade alebo sa dostávajú k tým prvým 5 miestam. Pre mňa bolo dôležité zmeniť politiku Slovenskej národnej strany a znova vrátiť hrdosť, odbornosť, slušnosť. Hrdosť je odkaz pre Slovákov, že naozaj musíme zdvihnúť hlavu, slušne musíme medzi sebou komunikovať, nebyť na seba ješetný, urážať sa a nechať v parlamente vysypať inéčne striekači, nechať hašteriť jednotlivcov, ktorí nemajú politické strany. A odbornosť, to je tá fundovanosť, ktorej musíme naozaj pokračovať. Našou víziou je silný štát, ktorý bude partnerom každej finančnej skupiny, ktorý bude rešpektovať každého, kto tu podniká. A nebojím sa povedať aj miliardára, ktorý tu má svoje podnikateľské zázemie a nevyváža peniaze do Monaka, ale človeka, ktorý tu od rána do večera žije medzi nami. To je cieľ. Vážiť si každého, kto prispieva k posunu Slovenska bez ohľadu na farbu pleti a bez ohľadu na to, aké je národnosti. To bude moja vízia, keď ma ľudia do Národnej rady posunú a vízia ľudí, ktorí sú pri mne Slovenskej národnej strane. Srdečná vďaka, pán Fico. Rok 2016 nebude ľahký, pretože môžeme očakávať finančnú krízu kvôli tomu, ako sa správa Grécko. Môžeme očakávať veľké problémy v migračnej kríze, lebo to, čo sa deje, je dnes úplne jasné, že bude aj pokračovať za podstatne väčšou intenzitou. Vidíme problémy, ktoré sa týkajú vystúpenia Veľkej Británie z Európskej únie. A my budeme od 1. júla 2016 predsedajúca krajina Európskej únie a možno toto bude jedna z najväčších tém. Nesmieme zabudnúť na to, že budeme vystavení útokom na naše národné ekonomické záujmy. Napríklad uvediem projekt Nord Stream, kde sa musíme chrániť, inak sa vysuší naše plynové potrubie. Ďalej to je boj o pitnú vodu. Ďalej sú to veľmi silné sociálne programy. Jednoducho som presvedčený, toto všetko v nejakom sociálnom dialogu môže zvládnuť len stabilná vláda, stabilná koalícia, zložená z dvoch politických strán a nie pravicový zlepenec. Ľudia majú preto veľmi ľahký výber v nasledujúcich parlamentných voľbách. Stabilná vláda so Smerom alebo pravicový zlepenec. Ďakujem pekne. Pán Figel. Vážení spoluobčania, milí priatelia, spolu sme úspešne dosiahli slobodu a demokraciu. Áno, boli aj chyby, ale KDH bolo pritom spoľahlivou oporou a tako aj zostáva. Spolu sme úspešne dosiahli primerané a dôstojné miesto pre Slovensko v spoločnej Európe. Buďme na to hrdí. Poďme teraz spolu dosiahnuť, aby Slovensko bolo tvorivé a vyspelé. Aby bolo spravodlivé a ekonomicky silné. Dá sa to. Spoločne to dokážeme. KDH ponúka rozumné riešenia, zodpovedných kandidátov a skutočné hodnoty. Všetci naši kandidáti chránia život, rodinu a základné hodnoty. Chceme, aby sa na Slovensku viac darilo slušným a pracovitým ľuďom a poctivým podnikateľom. Príďte 5. marca voliť KDH, príďte voliť lepšiu budúcnosť pre vás a pre vaše deti. Ďakujem pekne.
No, posledný v abecede. Pán Procházka, nech sa páči. Ďakujem. Takmer 2 roky sme vás počúvali a rozprávali sa s vami po celom Slovensku. Aj vďaka vám dnes vieme, čo tu treba opraviť a ako. Máme dobrý plán a máme silu ho presadiť. Plán fungujúceho štátu, v ktorom platí rovnosť pred zákonom, ktorý si váži svojich občanov, kde každý politik a vysoký štátny úradník nesie osobnú zodpovednosť za svoj výkon. Áno, aj tú hmotnú, finančnú. Štát, ktorý chápe, že jeho najväčším bohatstvom sú prosperujúce rodiny. Slovensko má tie najlepšie roky naozaj ešte stále iba pred sebou a na to, aby prišli čím skôr, nepotrebujeme žiadny zázrak. Potrebujeme sa nadýchnuť, vyvetrať si a pohnúť sa dopredu. K štátu, ktorý slúži ľuďom. Vám. Ďakujem. Srdečná vďaka. Časomieru už tým pádom nepotrebujeme. Páni, veľmi pekne vám ďakujem za to, že ste si našli čas pre divákov televízie Teatry, že ste prijali pozvanie do dnešnej relácie v politike. Kým ešte prejdeme k ďalšej diskusii, vás poprosím, aby ste niekoľko sekúnd zostali na svojich miestach, tak aby sme mohli urobiť všetko potrebné na zahájenie ďalšej diskusie. Vážení diváci televízie Teatry, dámy a páni, dúfam, že ste načerpali mnoho informácií k vášmu rozhodovaniu sa vo voľbách 2016, ktoré, ako viete, budú 5. marca. Ďalšie informácie vám ponúkneme už o malú chvíľu v druhej časti relácie v politike. Na úvod opäť príspevok so základnými bodmi, s ktorými vstupujú jednotlivé politické strany do zápasu o hlasy voličov. Sloboda a solidarita chce svojim programom dosiahnuť, aby sa na Slovensku oplatilo pracovať, podnikať a žiť. Prioritou liberálov sú najmä financie. Strana chce do 3 rokov znížiť daň z príjmu na 15%, zrušiť daňové licencie a zjednodušiť podávanie daňových priznaní z príjmov v zahraničí. Cieľom SAS je aj zaviesť tzv. Superhrubú mzdu. V oblasti zamestnávania strana plánuje zrušiť minimálnu mzdu a nahradiť ju daňovým bonusom. Navrhuje tiež znižovať administratívnu náročnosť najmä pre zamestnávateľov a podnikateľov. SAS plánuje urobiť rázne zmeny najmä v sociálnej oblasti. Ľudia v hmotnej núdzi dostanú len teplé jedlo. Aktivačné práce majú byť efektívnejšie a liberáli chcú podporovať najmä pracujúcich a študujúcich rodičov. Reformu podľa SAS potrebuje aj zdravotníctvo. Nemocnice by sa mali zmeniť na akciové spoločnosti a strana tiež navrhuje zrušiť centrálnu reguláciu platov. Cieľom je okrem iného ďalšími opatreniami znížiť korupciu a zrušiť politické nominácie. Strana Oľano Nova si stanovila viac ako 20 priorít, ktoré na Slovensku treba riešiť. Strana dáva dôraz najmä na odbúravanie byrokracie, zlepšenie hospodárenia štátu a na efektívnejšie fungovanie verejnej správy. V programe kladie dôraz najmä na prísnu kontrolu verejných obstarávaní. Strana chce zrušiť politické nominácie v štátnych firmách, odpolitizovať kontrolné úrady a zaviesť hmotnú zodpovednosť politikov. Strana plánuje urobiť poriadok aj v zdravotníctve. V programe garantuje, že do obnovy nemocníc pôjde ročne 100 miliónov eur. Vedenie nemocníc bude priamo zodpovedné za hospodárenie a financie do zariadení budú prideľované aj na základe kvality. Strana chce okrem toho zrušiť aj úrad pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou. Strana Oľano Nova chce podporovať aj mladé rodiny. Matky na materskej by mali dostávať 100% zo svojho predošlého príjmu a strana chce znížiť aj DPH na detské potreby. Seniori by zase mali mať garantovaný minimálny dôchodok. Strana maďarskej komunity chce svojim programom osloviť predovšetkým južné Slovensko a maďarských voličov na Slovensku. Zameriava sa však aj na otázky celoštátneho významu. V oblasti financií napríklad navrhuje zaviesť špeciálne rezortné dane pre veľké firmy a chce zvýšiť dane pre ziskové banky. Naopak pre bežných ľudí chce SMK dane nižšie. Plánuje uplatňovať tzv. Rodinné zdaňovanie, teda čím viac detí, tým nižšie dane. Strana chce podporovať najmä domácu produkciu a poľnohospodársky predaj. Okrem toho chce zaviesť štátne poukazy na podporu cestovného ruchu. SMK po úspechu vo voľbách plánuje postupné zvyšovanie rodičovského príspevku až na úroveň minimálnej mzdy. Materská by mala dosahovať minimálne 80% z predchádzajúceho platu matky. Strana tiež navrhuje zaviesť tzv. Čierny zoznam podnikateľov, ktorí majú dlhy voči svojim subdodávateľom. Jednou z priorít je aj vytvorenie školskej a kultúrnej samosprávy zamerané na maďarskú menšinu na južnom Slovensku. Strana Sme rodina Borisa Kollára sa v programe zameriava predovšetkým na ochranu Slovenska zvnútra aj zvonka.
navrhuje výrazne zoštíhliť verejnú správu a jednotlivé inštitúcie spojiť do väčších celkov. Zákonom chce strana zaviesť hmotnú zodpovednosť politikov a zrušiť samosprávne kraje. Prioritou je aj boj proti korupcii. Strana chce zaviesť špeciálnu finančnú prokuratúru a súd. Chce zmeniť a zefektívniť verejné obstarávania, aby boli prehľadnejšie a transparentnejšie. Vo finančnej oblasti chce strana Sme rodina Boris Kollár zrušiť dane a odvody pre ľudí, ktorí zarábajú menej ako 400 eur. 16% daň by mali mať malí podnikatelia, 33% daň veľké firmy a 50% daň by mali platiť monopoly. Jednou z najvyšších priorít strany je sociálna politika a podpora rodiny. Za najohrozenejšie považujú opustené matky s dieťaťom, ktoré by mal plne podporovať štát. Strana okrem toho navrhuje odpustenie daní pre rodiny s tromi a viac deťmi. Strana SDKU-DS svoj program zhrnula do 15 bodov. Považuje ich za oblasti, v ktorých Slovensko potrebuje okamžitú zmenu. Jednou z hlavných priorít je zdravotníctvo. Strana navrhuje zavedenie elektronických služieb a hodnotenie nemocníc podľa kvality. SDKU plánuje zastaviť falšovanie receptov a stransparentniť verejné obstarávania. V školstve chce strana zvýšiť platy učiteľom o 50% a presadiť veľkú reformu, ktorá by zabezpečila kvalitné a bezproblémové školstvo. Strana sa vo svojom programe zameriava aj na podporu zamestnávania. Chce výrazne znížiť administratívnu záťaž a zvýšiť počet živnostníkov o 50 tisíc. Klesnúť by mali aj odvody. Strana okrem iného plánuje podporovať mladé a pracujúce rodiny. V programe sa zaviazala ročne vybudovať 1000 nájomných bytov pre mladých ľudí do 35 rokov. SDKU-DS chce zrušiť samosprávne kraje a nahradiť ich novými 16 regiónmi. Vážení diváci televízie TA3, opäť ste videli príspevok ako úvod do ďalšej diskusie. Aj to, ako budú predsedovia politických strán sedieť v druhej časti našej relácie, sme rozhodli podľa ABCD, teda absolútne demokraticky na pódiu. Na pódium teda pozývam druhú skupinu našich dnešných diskutujúcich. Prichádza predseda strany maďarskej komunity Jožef Beréni. Predseda strany Slovenská demokratická a kresťanská únia, demokratická strana, Pavol Frešo. Predseda strany Sme rodina, Boris Kollár. Predseda obyčajných ľudí a nezávislých osobností, Nova, Igor Matovič. A predseda strany Sloboda a solidarita, Richard Sulík. Nech sa páči, páni, môžete zaujať svoje miesta. Ďakujem vám za to, že ste prijali pozvanie do dnešnej relácie v politike. Poďme hneď k prvému okruhu otázok, ktorým je bezpečnosť Slovenskej republiky a Európskej únie. Pripomínam, že do diskusie sa môžete hlásiť spontánne. V prípade, že to tak nebude, tak vás budem oslovovať jednotlivo. Prvou otázkou, ktorú sme riešili aj v predchádzajúcej diskusii, je, ako by ste riešili migračnú krízu z európskeho hľadiska. Vidíte tam nejaký rozdiel medzi riešeniami, ktoré sa týkajú čisto Slovenskej republiky a tými, ktoré sa týkajú už aj Európskej únie? Zatiaľ sa nikto nehlási. Pán Beréni, nech sa páči. Dobrý deň, prajem, ďakujem za slovo, ďakujem za pozvanie. Je to vážna téma, napriek tomu, že momentálne na území Slovenska nie sú migranti, respektíve ich veľmi málo, práve v Gabčíkove a Humennom, ale vidíme, že je to celoeurópsky problém a nezabudnime na to, že od 1. júla budeme predsedajúcou krajinou aj Európskej únie, takže táto téma nás bude v každom prípade teda zaťažiť, lebo musíme nájsť aj európske riešenia. Nesúhlasím s tým, ktorí hovoria o tom, že netreba strašiť, lebo tu sa nejedná o to, či chceme strašiť alebo nechceme strašiť, je to reálny problém. A napriek tomu, že na území Slovenska nie sú migranti, ale to, že Európu momentálne táto problematika veľmi závažným spôsobom práve že ovplyvňuje, to má priame dôsledky aj na nás. Myslím si, že Grécko to nezvláda. V každom prípade treba sa zaoberať s tým, že či Grécko chce splniť svoje európske záväzky, alebo keď nie, tak môže opustiť šengenský priestor. Vidíme to, že keby Maďarsko nezavrelo svoje hranice, tak aj my máme podobné problémy ako oni.
A v skutočnosti táto migračná téma sa týka najmä fungovania európskych štátov. Ja som bol práve vtedy v Maďarsku, vtedy bol futbal Maďarsko-Rumunsko, dostal som na to listky, bol som v Budapešti, videl som, ako zablokovali jednu časť diaľnice, ako zablokovali železničnú stanicu Keleti pályaudvar a tým pádom neumožnili normálne fungovanie štátu. A práve to je základný problém, že táto masívna migračná vlna do určitej miery neumožňuje, aby štáty fungovali tak, ako predtým. Videli sme, čo sa udialo v Kolíne nad Rínom, videli sme, že aj v ostatných európskych krajinách na Silvestrovskú noc sa dostali ľudia, ktorí tam proste takýmto spôsobom obťažovali ženy, aj ďalšie teda zločiny tam spáchali. Takže je to vážny problém, treba sa s tým zaoberať a treba zastaviť nekontrolovanú migráciu do Európy. Treba taktiež opustiť od trošku demagogickej retoriky, že treba pustiť sem tých, ktorí sú politickými azylantami a nepustiť tých, ktorí sem prídu z hospodárskych dôvodov, lebo každý Sýrčan momentálne treba považovať za politického azylanta, lebo na celom území Sýrie prebieha vojna. A nemáte šancu zistiť, keď príde utečenec alebo migrant z Afganistanu alebo z Iraku a má sýrsky pas, či je v skutočnosti odkiaľ, či je Sýrčan alebo Afgančan alebo Irčan. Neviete to zistiť a preto z toho dôvodu opatrenia sú na mieste, aby bola táto migračná vlna zastavená tam priamo na hranici Európy, to znamená Grécko alebo Macedónsko, Bulharsko a ďalšie štáty, keď to Grécko nezvláda. Posledná veta. Napriek tomu, že je to síce pomoc Rakúsku, ale nemyslím si, že bolo najvhodnejšie riešenie usadiť azylantov práve v Gabčíkove, veď tam máme vodné dielo. A práve, že s touto skupinou sa môžu prichádzať ľudia aj so zákernými úmyslami. Nehovorme, že to tak nie je. Videli sme, ako to bolo v Kolíne nad Rímom. Preto si myslím, že bolo by treba zobrať na vedomie, že tam ľudia v miestnom referende sa vyjadrili proti tomu, aby tam boli migranti. Bohužiaľ, že to vláda neakceptovala. My sme pustili proti povinným kvótam podpisovú akciu. Ako menšinová strana nikdy sme nepozbierali toľko podpisov ako teraz, 80 000 hlasov a už možno viac. To je jednoznačný signál, že ľudia nechcú, aby sem prišli migranti nekontrolovane a cez prostredníctvom povinných kvót. Ďakujem pekne. Upozorňujem, že nám ide časomiera, takže máte každý rovnaký čas na to, aby ste sa vyjadrili k jednotlivým otázkam. Hlasil sa pán Pavol Frešo. Ja musím povedať, že napriek tomu, že aj väčšina predrečníkov tak hovorila, tak ja si myslím, že bola totálna sebevražda, keby sme vytlačali Grécko do šengenského priestoru. Inými slovami, všetky tie tlaky, ktoré hovorí, že Grécko prejde zo Schengenu, Grécko prejde z eura, najlepšie z Európskej únie, podporujú všetky odstredivé síly v celej Európskej únii. Nech sa páči, zápätí bude nasledovať Británia, budú nasledovať ďalšie štáty, jednoducho projekt padne. Tu sa jedná o skupinu pašerákov, ktorí sem vozia z Turecka do Grécka ľudí. Normálne všetci vieme, že sú to pašeráci. Už rok SDKODS hovorí, že Európa musí byť dosilná na to, aby pár pašerákov dokázala pochytať a ľudí vrátiť do Turecka. Čiže žiadne také riešenie, že postupne salamovou metódou vyhodíme všetkých problematických ľudí z Európskej únie, lebo nakoniec to padne aj na Slovensko. A jednoducho si povedzme, či sme dosť silní na to, aby sme zastavili tú pašeráckú vlnu, ktorá sa tu v tejto chvíli deje. Ja len pripomeniem európsku históriu, však to není prvýkrát, čo niekde z Malej Ázie sem chodia nejaké návaly ľudí. Ale musia sa v skutočnosti naši predkovia hrobe obracať, keď vidia, že my nedokážeme si s tým poradiť a jedine, čo vieme, sa postaviť tak, že teda odstrihneme toho, kto má problém. To je obrovská, obrovská historická hanba a to je niečo, čo sa nemá diať. V tomto ja to poviem úplne jasne a zrozumiteľne. Angela Merkelová narobila veľmi, veľmi veľa chýb. Ale v skutočnosti jej politika, ktorá hovorí, zastavíme ich na gréckych hraniciach a pošleme ich naspäť do Turecka, je jediná normálna a nie len pre Európu, ale pre celé Slovensko. Všetko ostatné sú zbabelé prístupy, kde na konci dňa to skončí tak, že zo šengenského priestoru odsvieknú ešte aj Slovensko, ktoré je totálne závislé na šengenskom priestore. Ďakujem pekne. Pán Boris Kolár. A nemyslím si, že v tomto prípade Angela Merkelová úplne normálna. Ako hovorí tu na pán Freša, prepáčte, ale ona urobila zásadnú chybu, že urobila pozvanie, urobila takéto vítajte, áno? A to ich strašne povzbudilo. To treba povedať, áno? Treba tie veci nazvať pravými menami.
A trošku nesúhlasím aj s tým Gréckom. Samozrejme, že by sme mali to chrániť na hranici Grécka. Samozrejme, ten Frontex by to mal uchrániť, lenže Gréci im nechcú dať všetky právomoci tomu Frontexu. Čiže oni sa tomu bránia, pán Frešo, bránia sa tomu. Nevedia to urobiť. Pozrite sa, ja vám niečo poviem. Už sme videli, čo Gréci dokázali. Áno, mali sme tu na menovú krízu, mali sme tu na problémy, museli sme im požičiavať peniaze. Teraz je znova s týmto problémom. Ja mám pocit, že jeden partner, napríklad to Grécko, nekoná úplne tak, ako by malo. Samozrejme, že im treba pomôcť, ale my si musíme pozrieť ten plán B. A ten vidím, ja vidím realitu. Realita bude taká, že nakoniec, keď to neustrážime na bulharskou a macedonskej hranice, tak budeme mať obrovský problém. Netvárme sa, že tí imigranti sem nechcú ísť. Už bezpečnostné služby hlásia, že tie trasy budú smerovať možno cez Ukrajinu. Takže my sa na to musíme pripraviť. To neznamená, že keď niekto povie, že dnes tu nie sú, že tu nemusia byť zajtra. Viete, a ja to poviem veľmi ľudovo. To je presne tak, ako tá politika toho Nemecka je taká, že proste bývame všetci v jednom dome. Áno, a na prízemí si niekto pozve veľkú návštevu. Áno, dojdu mu na večeru. A potom zazvoní ten sused u vás na vašom vchode, na vašom byte a povie, ja mám návštevu, nech sa páči, zoberte ich do bytu a pohostite ich a nakrmte ich a došlo asi 300. A ten sused sa spýta, ja? Prečo by som to mal ja robiť? No áno, nebuďte odbud. A toto je politika Európskej únie. Ja absolútne odmietam hociaké kvóty. My sme si ich sem nenapúšťali, my sme neurobili veľkom politiku a ja som proti tomuto absolútne. Musíme sa na to k tomu tvrdo postaviť a vymedziť. Ďakujem pekne. Pán Igor Matovič. Ja plne uznávam, že vy ako televízia máte právo určovať si témy a poradie tém dôležitosti. A myslím si, že vždy, keď sa s niekým aj bavíme, tak prvé by mala byť tá najdôležitejšia téma. Ale zároveň odmietam jedným dýchom v predvolebných diskusiách prezentovať ako tému migrantov ako najdôležitejšiu tému a najväčšie ohrozenie, ktoré má Slovensko. Áno, súhlasím, že najväčšie ohrozenie Slovenska sú migranti, najväčší problém. Ale nie tí, ktorí na Slovensku nechcú ani prísť, ale tí, ktorí vo veľkom zo Slovenska utekajú, lebo tu nedokážu žiť. Najväčším ohrozením Slovenska je 300 tisíc mladých ľudí, ktorí museli utiecť za prácou do zahraničia a dnes sú oni migrantami, a utiekli zo Slovenska, lebo nedokázali sa pozerať na to, ako tu nejaká skupinka zlodejov systematicky si ovládla štát a tuneluje dane ich rodičov a oni si tu nedokážu nájsť prácu. Toto je najväčší problém a prepáčte, toto som očakával ako prvú tému. Ale keď sa mám vyjadriť k téme migrantov, tých, ktorí na Slovensku ani nechcú prísť, tak hlboko nesúhlasím s pánom Frešom, keď hovorí, že by sme mali nejakým spôsobom opatrovať Grécko. Nie Grécko, by sme mali jednoznačne vylúčiť do šengenského priestoru. Odmieta zabezpečiť ochranu svojich hraníc, podpísalo zmluvu, keď vstúpilo do jednotného šengenského priestoru, že bude zabezpečovať svoje hranice a dovolí komukoľvek cez tie hranice bez problémov prechádzať. Dovolí komukoľvek a 100 000 ľudí prechádzať cez Grécko bez toho, aby čokoľvek s nimi robili, prechádzali akokoľvek azylovou politikou. Tým pádom jednoznačne porušujú vnútorné pravidlá fungovania krajín, ktoré sa dobrovoľne združili v šengenskom priestore, čiže v priestore, kde ľudia cez hranice môžu chodiť voľne. Tým pádom ohrozujú existenciu celého tohoto funkčného a vhodného a spravodlivého a prospešného ekonomike priestoru. A Grécko by sme mali exemplárne potrestať. Samozrejme, treba im dať šancu, ale tých šancí sme už Grécku dali kopu. Treba odstrihnúť Grécko od Schengenu a zabezpečiť si hranice bulharské a macedónske, aby migranti na Slovensko nevstupovali. Zároveň ma veľmi mrzí, že Robert Fico 3/4 roka bez toho, aby ponúkol Európe nejaké alternatívne riešenie, iba sa hádzal o zem ako malý chlapec a hovoril, že kvóty nechceme. Potreboval si na tom vytvoriť tému, potreboval ľudí strašiť, vytvárať dojem, že najväčšie ohrozenie Slovenska sú migranti, ktorí de facto na Slovensku ani nechcú prísť, lebo sme to videli, keď sme odstavili autobusy v Rakúsku, v utečeneckom tábore, že nechceli ani nastúpiť do tých autobusov, jednoducho na Slovensku netúžia bývať. A miesto toho, aby ponúkol Európe riešenia, aby vyzýval Európu, poďme chrániť vonkajšiu hranicu, aby ponúkol nejaké konštruktívne riešenie, miesto toho, ako som povedal, hádzal sa iba o zem. Veľmi ma to mrzí, s Danielom Lipšicom od júna, od mimoriadnej schôdze sme navrhovali toto riešenie. Robert Fico až vtedy, keď v novembri minulého roku Európa prišla s týmto riešením, hovorí, že áno, to je správne riešenie. Myslím si, že mohli sme byť vzorom, mohli sme byť lídrom tejto témy a nie trúcovití malí chlapci v rámci európskeho priestoru. Sme každopádne suverénna krajina, kvóty, všetky
opozičné strany spolu so Smerom odmietli v Národnej rade v júni na mimoriadnej schôdzi a preto si myslím, že nie je vhodné ľudí na Slovensku strašiť touto tému. Najväčší problém sú ľudia, ktorí zo Slovenska utekajú, nie tí, ktorí by sem teoreticky mali prísť. Ďakujem pekne. Registrujem sa, hlásil pán Frešo, na rade je pán Sulík, potom pán Frešo. Tak ďakujem. Ja teda nechám moderáciu na vás a takisto stanovenie tém a dojdem rovno k vašej otázke. A najprv dobrý deň prajem divákom. No, Európska únia zlyháva v tejto otázke preto, lebo ona nie je predurčená na mocenské riešenia. Európska únia je v podstate spoločný trh, voľný pohyb tovaru, kapitálu, služieb a osob. To je tá základná idea Európskej únie. Pokiaľ sa aj toho držala, tak to dobre fungovalo. Migrantská kríza sa nedá riešiť len spoločným trhom alebo nejakými smernicami. Migrantskú krízu treba riešiť cílovo a konkrétne treba fyzicky chrániť hranice. Grécko v tomto zlyháva na plnej čiare. Nikdy nemalo do Schengenu ani len vstúpiť, pretože Grécko nesúsedí so žiadnou schengenskou krajinou. To je veľmi dôležité. Z pohľadu Schengenu je Grécko ostrov, celé Grécko. No a navyše, správa Európskej komisie, ktorá konštatuje, že Grécko si neplní svoje povinnosti vyplývajúce zo Schengenskej zmluvy má tiež už vyše 4 rokov. To nie je, že dnes to spadlo z neba. Gréci dlhodobo toto ignorujú a samozrejme okamžite von zo Schengenského priestoru. Kto tvrdí opak, zrejme nemá dostatok informácií o tom, čo sa vlastne deje. Európska únia, ja som vám neskákal do rečí, pán Frešo, až teda dovolíte, budem rozprávať ďalej. Európska únia jednoducho sa nemôže k tomuto ďalej prizerať a tým, že sa prizerá riešeniam, Rakúsko zorganizovalo konferenciu krajín Západného Balkánu, V4 sa dáva dohromady a konečne sa začína chrániť macedónsko-grécka hranica a samozrejme bulharsko-grécka bude musieť pokračovať. No teraz je otázka, čo už s tými ľuďmi, ktorí tu sú. No tak, ako povedal aj pán Kolár, pani Merkelová si ich pozvala, ale to je len jedna vec, ale ona pokračuje v tomto pozývaní. Ona stále odmieta povedať, že strop pre počet udelených azylov, alebo že zavrieme hranice, to je jedna. A po druhé, oni s tými ľuďmi, ktorí tam majú, oni jednoducho nekonajú razantne. 77% migrantov, ktorí prišli tento rok do Nemecka, nemá cestovný pas. No, jednoducho ich nesmú pustiť do krajiny. Ďalších x tisíc predloží falšovaný pas. No tak tiež okamžite na hranici otočiť. Ďalší zase klamú, tretí sa dopúšťajú trestných činov alebo priestupkov. A Nemecko toto všetko toleruje. Toto je zničujúca politika Angely Merkelovej. A keď nevie si dať rady, tak sa odvoláva, že solidarita a musíme byť všetci solidárni, ale pritom ona len chce problémy, ktoré ona spôsobila, rozpustiť aj na ostatné krajiny a Slovensko sa to jednoducho musí brániť. Súhlasíme aj my s odmietnutím kvót a bude veľmi dôležité, ja totiž podozrievam Roberta Fica z toho, že on po voľbách otočí. Už tak začal, že bude veľký tlak. Áno, bude veľký tlak, ale jednoducho toto treba ustať a odmietať tie kvóty. Toto nie je riešenie európske, keď my len budeme pomáhať pani Merkelovej si nejak tých ľudí tu prerozdeľovať. Ďakujem. Ďakujem pekne. Ja myslím si, že vaše obsažné odpovede boli dostatočnou odpoveďou aj na to, prečo sme túto tému zaradili ako prvú. Určite je to pre vás pomerne závažná záležitosť. Pán Frešo sa hlásil o slovo. Ja chcem vám jednoducho zareagovať. Zásah proti pašerákom, to je to, čo máme urobiť spoločne na grécko-tureckej hranici. To je to, čo dokonca máme zaplatiť, páni, ak si chceme udržať spoločný dom. Pán Kolár, keď sme žili v Svetom Jure so svojou ženou, a zavolala mi, že v pivnici sú feťáci. Viete, čo spravili susedia? Neriešili, kto ich tam pozval. Jednoducho vstali a ich hoťa vyhnali až na stanicu. To je to, čo máme my urobiť na tejto hranici spoločne. A nie je to, že tu budeme obhajovať ploty pre Boha. Plot na rakúsko-slovenskej hranici, preto je normálne návrat do roku 48. Stále si myslíme, že nás to pred niečím ochráni. Neochráni nás to. Na konci skončíme za plotom my sami. Prečo skončíme za plotom my sami? Lebo sme chudobnejší ako Rakošania, Nemci a štáty Beneluxu. Darmo mi tu budete rozprávať o tom, jak sa budeme mať hospodársky dobre. Figu borovu, skončíme vo sfére Ruska. Ja hovorím ešte raz, pani Merkelová urobila veľa chýb, ale zastáva sa toho, aby Európa bola ako celok silná. To, čo navrhujete vy, sú ploty v Európskej únii, pomáhate tým normálne Rusku. Jednoducho sa zbabelo vyhýbate tomu zasiahnuť voči všetkým tým prevádzačom priamo na tej hranici, kde sa to deje. Tu nemá zmysel sa vykrúcať, tu treba povedať. Chcem celú Európu, som ochotný preto niečo urobiť, alebo tu budem sedieť za plotom a modliť sa, aby som pre Boha prežil, aby nejak to nakoniec vyšlo. Ale výsledok bude ten, že Británia odjde z Európskej únie a zosype sa to tu celé.
a nájde sa veľa dôvodov, pre ktoré ešte aj Slovensko odcviknú za ten plot. Uvidíte, je to tak, lebo to tak vždy historicky bolo. Registrujem, že do diskusie ste sa hlásili takmer všetci. Pán Matovič, pán Berení, pán Kolár a potom pán Sulík. Pán Matovič, nech sa páči. Dovoľte, aby som využil tento priestor, aby som odkázal všetkým opozičným voličom alebo ľuďom, ktorých táto téma trápi a ktorí by nebodaj chceli podľahnúť takému klamu vládnej strany Smer, že vládna strana Smer je jediná zárukou toho, že tu nebudú platiť povinné kvóty. Chcel by som zopakovať iba, žiadna opozičná strana nesúhlasí s povinnými kvótami. A tým pádom, aj keď po budúcich voľbách vznikne vláda zložená z dnešných opozičných strán, povinné kvóty na Slovensku určite platiť nebudú. Vy ste k tomuto, pán Matovič, už dávnejšie povedali aj ďalšiu vetu. Jediné efektívne a spravodlivé riešenie, ktoré bude zároveň chrániť životy týchto ľudí, je finančná pomoc nárazníkovým krajinám. Ako príklad ste uviedli Turecko. V akom množstve, v akom objeme, kto by mal tie peniaze Turecku poskytnúť? Som rád, že ste citovali práve túto vetu. Tú vetu sme s Danielom Lipšicom prezentovali, alebo tento postoj už v lete minulého roku. A až následne európske krajiny aj za súhlasu Roberta Fica súhlasili s našou pomocou Turecku. Čiže my sme vlastne x mesiacov dopredu navrhovali toto riešenie a následne európske krajiny si ho osvojili. Ďakujem pekne. Pán Berení. Ja som len chcel reagovať na pána kolegu Frešo, nakoľko ukázal na mňa, keď hovorí o tom, že netreba obhajovať plot na slovensko-rakúskej hranici. No, ani som to neobhajoval. Ja som obhajoval plot na maďarsko-srbskej hranici, to je inak šengenská hranica. Na rámci Schengenu samozrejme, že žiadne ploty netreba, ale Schengen treba brániť a maďarsko-srbský plot práve že ochraňoval aj Slovensko tým, že dneska migranti nejdú Budapešť, Komárno, Bratislava, Brno, Praha, to je ďaka k tomu, že Maďarsko uzavrelo svoje hranice. Tak. Ale neochraňujem samozrejme vnútri, to je zbytočné, vnútri šengenského priestoru. Som ju uľavil. Aktuálny vývoj hovorí o poverení pre srbského ministra obrany, rovnako ako aj pre bulharského ministra obrany, nasadiť vojakov na týchto hraniciach. Takže tá situácia sa pomerne zaujímavo vyvíja. Pán Boris Kolár. Ja si myslím, že spájať Brexit s týmto je úplne odveci. Proste Angličania sa rozhodnú, ako sa rozhodnú a my s tým nič neurobíme. Či postavíme niekde plot na ukrajinskej hranici alebo nepostavíme. S týmto nesúhlasím. Ja nechcem stavať plot medzi Slovenskom a Českom v žiadnom prípade, ale my máme zo zmluvy, nám vyplýva chrániť Schengen. No a u nás je to tá 100-kilometrová hranica na Ukrajine a Maďari zase ho majú tam dole. To znamená, že to, že Maďari postavili plot, zachránilo aj nás. A tento plot nemôžeme nazvať niečím zlým. A to Rakúsky, čo sa stalo prešterom? Pani jednotlivo vás poprosím tak, aby mohla byť vyčerpaná časomiera. Pán Kolár dokončí. Áno, to znamená, že vôbec s tým nesúhlasím. A keď vidíme, že niekto ten Schengen nestrážne, tak my sa musíme nejakým spôsobom zabezpečiť. Tak ja som aj za stavbu týchto plotov. Pochopiteľne, je to normálna vec. My sa musíme chrániť. My nechceme sa uzatvoriť a my nechceme ostať za plotom od strany zo Schengenu. Ale samozrejme z toho vplyvu oproti. No a už keď sme pri tom, tak si to nazvieme. To nie sú imigranti, ktorí utekajú pred tým, aby si zachránili svoje životy. Sú tu drtivé väčšine ekonomickí imigranti. To si musíme jasne povedať. Už keď sa tí ľudia, ktorí sú, ja neviem, 2-3 roky v Turecku, ktorá je prvá bezpečná krajina a sú tam 2-3 roky, už dávno majú svoj život zachránený. A prečo nechcú ísť do Maďarska? Prečo nechcú ísť do Slovenska? Oni chcú ísť konkrétne do Nemecka alebo konkrétne do Švédska, lebo to je ekonomická imigrácia. S tým absolútne nesúhlasím. No, ako bolo spomenuté, my sa musíme chrániť a práve preto, aby nevznikol plot na rakúsko-slovenskej hranici napríklad, musí vzniknúť niekde inde, podľa možnosti ďalej od nás. V Grécku to evidentne nebude, lebo Gréci si neplnia svoje povinnosti. No tak najbližšia možnosť je práve macedónsko-grécka hranica, čiže z tohto pohľadu je ten postup len a len správny. A toto je jedno z troch skutočných riešení, urobiť riadny plot. A druhé riešenie je postaviť utečenecké centra pred bránami Európskej únie a tam budú musieť všetci vyčkať, kým sa rozhodne ich žiadosti o azyl. Keď bude takéto centrum na území Severnej Afriky napríklad, tak nikto nebude platiť pašerákom za prevoz, za jazdu gumeným člnom cez Stredozemné more, keď bude vedieť, že okamžite bude prevezený späť do takéhoto utečeneckého tábora. Ďakujem. Dobre, ďakujem pekne. Myslím si, že sme vyčerpali prvú tému. Pohľad na časomieru aj pre našich divákov hovorí o tom, že najviac času si zatiaľ vyčerpal pán Jožef Beréni. Najviac času naopak zostáva pánovi Borisovi Kolárovi. Poďme k ďalšej téme, ďalšiemu okruhu otázok, ktoré súvisia s ekonomickým a hospodárskym rastom. Páni, sú podľa vás vytvorené predpoklady na udržanie nášho hospodárskeho rastu aj v nasledujúcich rokoch?
Začníme z druhého konca, pán Sulík, nech sa páči. Ďakujem pekne. No, pozrite, to je tak, že my už len nejaký rast máme, ale je veľký rozdiel, či máme ekonomický rast na úrovni 2 alebo 3%, alebo na úrovni 6 a 8. Až keď sú to také tie vyššie rasty, tak reálne dobiehame ten západný svet. Čiže áno, nízky rast je udržateľný aj tak, ako je dnes, ale ak by sme začali poctivým spôsobom zlepšovať podnikateľské prostredie, tu v našej agende 2020 je tých opatrení vyše 150, tak by sme dosiahli opäť tie rasty, ktoré sme mali už v roku 2004 a následné roky. No a aby teda som dlho nemusel o tom rozprávať, vyzerá to takto nejak. Toto je riešenie. Keď my zlepšíme naše podnikateľské prostredie, to tým zeleným, to sú tie veľké rasty, o ktoré sa my budeme snažiť. A toto je možné len vtedy, keď zamestnávateľom sa bude dobre dariť, keď budú tvoriť viac pracovných miest. To zvýši život úroveň všetkých ľudí. Ďakujem pekne. Kto ďalší? Pán Frešo. Ja myslím, že úplne zrejme, keď si pozrieme štatistiky, napríklad na báze OECD, že najväčšie rasty sme dostali medzi rokmi 2000 až 2008, to znamená vtedy, keď sa realizovali reformy. A keď hovorím najväčšie rasty, tak vtedy sme dobiehali tých najlepších z najlepších. Rozumej Nemecko, rozumej krajiny Beneluxu, ale napríklad USA a ázijských tigrov. To všetko sa za vlády Roberta Fica zastavilo, nikdy sa to už bohužiaľ neobnovilo. Keď bola reformná vláda Ivety Radičovej, tak tu kolegovia z SAS ju položili behom roka, čiže žiadne reformy sa ďalej neuskutočnili. A pokračovalo to vlastne takomto miernom raste, ktorý nám ale zabraňuje, aby sme skutočne dobehli našich bohatých susedov. Inak povedané, to bude trvať desiatky, ak nie stovky rokov, než sa napríklad platy medzi nami a Rakúskom vyrovnajú. Len tak pre chuť vám poviem, 645 eur čistého je priemerný plat na Slovensku. To znamená, väčšina ľudí má menší plat. V Rakúsku 2270-2280 eur. Inak povedané, týmto tempom rastu, ktorý máme dnes, sa nám to nikdy nepodarí dobehnúť. Návrh SDKODS je úplne jednoduchý a zrozumiteľný. Vráťme sa k reformnej politike. Dúfam, že tam už bude menej podrazov, ako to bolo za vlády Ivety Radičovej. A jednoducho na základe tejto reformnej politiky dobiehajme a majme ambíciu tých najlepších, to znamená USA, Nemecka, aby sme aspoň sa dostali neskôr na úroveň Rakúska. Len dva highlighty, ktoré poviem, ktoré sú úplne zrozumiteľné. 19% rovná daň, 9% odiel do druhého piliera, odvod do druhého piliera a samozrejme radikálne uľahčenie živnostníkom, stredným podnikateľom a celej strednej vrstve. Môžeme to rozobrať úplne dopodrobna. Predpokladám, že to by bola skutočná výzva pre budúcu stredopravú vládu. Bohužiaľ, to, čoho sa obávam, je práve to politické riziko, ako bol napríklad úplne nezmyselný pád vlády Ivety Radičovej, ktorá bola reformná a mohla to všetko spraviť. Pán Matovič sa hlásil prvý, potom pán Sulík, pán Bereni. Pán Matovič, nech sa páči. Ja som tak čiastočne pozrel aj predošlú reláciu a tam som sa nestačil čudovať, ako Robert Fico sa chváli tým, že Slovensko má najväčší ekonomický rast zo všetkých krajín Európskej únie v poslednom štvrt roku. Treba si naozaj povedať pravdu, že tento ekonomický rast nie je zásluhou Roberta Fica, ale je napriek politike vlády Roberta Fica. Lebo ten ekonomický rast negeneruje vláda niekde na úrade vlády, ale ľudia, každý jeden podnikateľ, každý jeden živnostník, ktorý napriek tomu, aké obrovské polená a náklad im Robert Fico nakladol na chrbát, tak napriek tomu pracujú, zamestnávajú ľudí a vytvárajú ekonomický rast. Čiže Robert Fico sa chváli cudzím perím, nie svojim vlastným. Ak by Robert Fico nechal nadstavenie podnikateľského prostredia minimálne tak, ako bol nadstavené za Radičovej vlády, tak by dnes sme mali o mnoho väčší rast a stabilnejší. Ďalšia pravda je, že náš rast je kvôli tomu, že sme si dali doping. Že Robert Fico a jeho vláda nečerpala eurofondy, čerpala ich veľmi, veľmi rýchlo v poslednom kvartáli na to, aby im umelo navýšili čísla. Čiže umelo navýšili čísla na to, aby sa vo volebnej kampani mohli chváliť. Bohužiaľ dnes vidíme, každý jeden deň, ešte aj dnes počas volebnej kampane, dobré správy o Slovensku, ako eurofondy nám pomáhajú. Aj toto je vidieť, lebo jednoducho to sú peniaze z tých eurofondov. Klameme sa, vytvárame potemkinovskú dedinu, ktorá v skutočnosti nie je. Nie je reálny rast, robia tí podnikatelia. A slovami Roberta Fica z grafov sa ľudia nenajedia. A ja by som dal otázku teda Robertovi Ficovi takýmto spôsobom, lebo vyhýba sa priamej konfrontácii a debaty so mnou, že akým spôsobom sa to premietlo do peňaženiek ľudí.
Áno, pár z bohatlíkov okolo Roberta Fica extrémne bohatne a ľudia ledva prežívajú. Za 4 roky jeho vlády sa nemajú lepšie. 95% voličov Roberta Fica sa nemá lepšie. A to je podstatné. Pán Sulík, potom pán Kolár, ja by som len pripomenul tú otázku, či sú vytvorené predpoklady na udržanie nášho hospodárskeho rastu aj v nasledujúcich rokoch. Pán Sulík. Ja teda len v krátkosti chcem zdvihnúť tú hodenú rukavicu, lebo pán Frešo teda tu síce pomerne primitívnym, ale najmä nepravdivým spôsobom zase vyťahuje nejaké staré halušky. Nebudem na to miňať môj čas, je to tu napísané, kto chce si prečíta. Ale teraz k tým reformám. Tie predpoklady, ako som hovoril, sú vytvorené na nízky rast, áno, ale pointa je v tom, že dajú sa vytvoriť na oveľa vyšší rast, ktorý bude mať aj reálne dopady na ľudí. Ako vravel Igor Matovič práve, že teda citoval Roberta Fica, že z grafov sa ľudia nenajedia. No ja si myslím, že najedia. Tu vidíme počet nezamestnaných ľudí. Tento prvý stupec je vysoký počet nezamestnaných. To bolo v roku, kedy sme robili rovnú daň. Mal som tu možnosť a čest byť pri nej. A pozrite sa, následné roky tá nezamestnanosť išla prudko dolu. Keby sme v tých reformách boli pokračovali, tak jednoducho je ešte nižšia a životná úroveň je ešte vyššia. To sú trochu ťažšie sa to vysvetľuje, ako povedať, dám vám vlaky zadarmo, ale toto je funkčné a trvalé. No a vrátim sa opäť našej agende 21. Tu je 150 opatrení, aby sa doma oplatilo pracovať, žiť a podnikať. A toto, keď zrealizujeme, tak potom vytvoríme podmienky pre oveľa lepší hospodársky rast a samozrejme trvalé podmienky. To je dôležité. Ďakujem. Ďakujem pekne, pán Boris Kolár, potom pán Bereni. Tak chcel by som reagovať tu na už tu bol spomenutý ten európsky tiger. Je to pravda, že boli sme nejakým hospodárskym európskym tigrom a dneska, keď sa pozrieme na tú ekonomiku, tak sme taká nejaká vypelichaná mačka, túlavá možno. Takže povedzme si pravdu, že keď chceme naštartovať ekonomiku a dnes sa síce chválime nejakým nárastom, očakávame 80 miliard HDP, očakávame nejaký rast 3%, ale pozrieme sa, čo generuje to HDP, či sú to investície, spotreba, či je to government, alebo či to je jeden z týchto ťahuňov, alebo či to je export. Ano? A my potrebujeme, aby to boli investície, export a hlavne spotreba. A keď chceme naštartovať tú spotrebu, no tak musíme uvoľniť ruky tým, ktorí sú najviac decimovaní. A na kom to stojí? To sú tí drobní a malí podnikatelia. Pozrite sa, kto dneska, ja som podnikateľ, kto dneska zarába? No všetci tí, ktorí sú napojení na vládu. Áno, tí idú perfektne. A ostatní, boli im zvýšené dane, bola im na hlavu hodená obrovská záťaž po forme byrokracie a toto je výsledok vládnutia Roberta Fica. Takže ja som za to, že proste musíme uvoľniť tým ľuďom, preto my prichádzame s tou 16% daňou, lebo keď to neuvoľníme týmto dole, tak nebudú môcť ani zamestnávať. No a pozrime sa aj na B. Pokiaľ nezamestnáme, nezvýšime zamestnanosť, no tak nebude ani tá spotreba generovať to HDP. To znamená, že my takisto prichádzame s reformou v poľnohospodárstve, aby sme mohli zamestnať ďalších 50, možno 80 tisíc ľudí. Zoberte si, koľko ľudí je zamestnaní na 100 hektárov v Poľsku? 14. A koľko je na Slovensku? 2,7. A prečo? No lebo máme takto nastavené dotácie k pôde. A kto to nastavil? Zase politici, ktorí tam majú za sebou tých sponzorov, na ktorých to hrajú. To je všetko. Ďakujem pekne, pán Bereni. Ďakujem. Tak slovenská ekonomika skutočne je trošku dvojtvárna. Lebo je fakt, že je tu hospodársky rast, to treba uznať. Faktom je aj to, že pomaly, ale v poslednom čase klesala nezamestnanosť. Ale treba povedať, že výnosy odtiaľto odchádzajú. Kým rast hrubého domáceho produktu je taktiež teda jednoznačný, ale zároveň je pokles hrubého národného príjmu. To znamená, že odtiaľto výnosy odchádzajú do zahraničia. Veľké zahraničné firmy, ktoré sem prišli, síce dali prácu ľuďom, ale vynášajú, vyzerá to tak, profit. A to je zle. Ja pochádzam z regiónu, kde je jeden veľký investor a má daňové úľavy na jeden rok zhruba v objeme 400 miliónov eur. Neskôr dostaneme asi k témam školstva, zdravotníctva. Práve učitelia žiadali od vlády 400 miliónov eur na zvýšenie platov a na dofinancovanie modernizácie školstva. Zahraničný investor, ktorý 10 rokov získal daňovej úľavy, už za 10 rokov by už nemala možnosť vydierať vládu, dostať naďalej a bohužiaľ je to tak. A je to pravda a zároveň diskriminujeme domácich investorov, preto sme my do nášho programu napísali progresívne daňovanie, napísali sme oveľa nižšie dane aj z dane príjmu fyzických osôb, aj z dane príjmu právnických osôb, aby domáci podnikatelia mali lepšie prostredie, aby aj ľudia, ktorí žijú
z mzdy, taktiež mali väčšie príjmy, lebo keď majú väčšie príjmy, tak potom aj kúpia. Väčšiu spotrebu majú domáci ľudia, to znamená, že bude väčší príjem štátu prostredníctvom DPH. Takže nižšie dane pre nižšie skupiny znamenajú príjmy do štátneho rozpočtu, znamenajú väčšie možnosti pre občanov a zároveň nižšie dane pre stredných a miestnych podnikateľov znamenajú menšiu diskrimináciu voči zahraničným investorom. Registrujem aj žiadosť o slovo od ďalších pánov. Len dovolte, pán Berenie, aby som využil vašu otázku a posunul tú diskusiu trocha ďalej. Viackrát aj z vašich úst a takisto aj v predchádzajúcej diskusii zaznelo to, aby sa znížili dane. KDH hovorí o 18% sadzbe rovnej dane, pán Frešov 19%, pán Sulík o 16%. Vy ste teraz hovorili takisto o znížení daní. Takisto to má byť zníženie na rovnú daň, to znamená na rovnakú daňovú sadzbu? My nie sme už zastancami rovnej dane, nakoľko je tu ekonomický rast a boli sme za to, a preto za to aj hlasovali, keď sme boli v parlamente, keď tu ekonomický rast nebol, keď hospodárska kríza zasiahla celú Európu, najmä kríza, ktorá prišla z Ameriky. Momentálne v Európe je síce malý, ale je hospodársky rast. Takáto kríza nehrozí, keď z Číny neprichádza ďalšia hrozba, ale momentálne v Európe a najmä na Slovensku nepotrebujeme rovnú daň, je to náš názor, už aj z toho dôvodu, že tento hospodársky rast občania nepociťujú. Ako by to mohli pociťovať? Len prostredníctvom toho, že znižujeme pre nich dani a potom budú mať trošku viac peňazí vo vreckách, môžu viac míňať. Ďakujem pekne, pán Frešov. A pardon, ešte jednu vetu, to som zabudol povedať, ospravedlňujem sa. Tie monopoly, taktiež máme v programe zdaňovať monopoly, daňovať banky a veľké obchodné reťazce, ktoré si tu zaslúžia. Ďakujem pekne, pán Frešov, potom pán Kolár. Úplne základným predpokladom na to, aby sme mohli vôbec hovoriť o hospodárskom raste, že tu budeme fungovať bez plotu a takisto, že tu budeme fungovať bez Roberta Fica. To znamená, že bude to stredopravá vláda, lebo zjavne, keby to bolo možné, tak Robert Fico dávno taký hospodársky rast, o akom hovoríme, naštartuje. Ja som si preštudoval programy všetkých ostatných strán a musím povedať, že nemám problém tu s kolegami. Myslím si, že pánu Bereného by sme na konci dňa presvedčili, ďaleko väčší problém mám zo stranou Sieť, ktorá nemá ani rovnú daň vo svojom programe. Najviac nemá v programe ani 9% odvod do druhého piliera a ešte naviac má v programe to, že zachová sociálne balíčky Roberta Fica. To je strana, ktorá je totálne pripravená ísť do vlády so Smerom. Hovorím to úplne jasne, že ak má byť stredopravá strana, tak nie je pán Sulík a jeho proste história je najväčší problém je práve program strany Sieť. A pán Sulík, vášmu výrazu primitívne, nie je nič primitívne na tom, že vás dvaja vlastní ministri usvedčili z klamstva. Volajú sa Miško a volajú sa Krajcer, tak si to s nimi vyjasnite, hovoria, že klamete, že ste si to mesiac predtým a pád vlády Ivety Radičovej pripravili. Ďakujem pekne. Pán Kolár? Ja by som len chcel reagovať na pána Berenieho. Ja nesúhlasím, alebo naša strana nesúhlasí, aby podnikatelia, ktorí sa viacej venujú tomu podnikaniu, venujú tomu viacej času, boli postihnutí za úspech. Nesmieme trestať ľudí za úspech. A ja vám to vysvetlím veľmi jednoducho. Predstavte si, že na jednej ulici máte pekára, ktorý robí 6 hodín denne. A na inom meste máte pekára, ktorý robí 18 hodín denne. Samozrejme, ten, ktorý robí 18 hodín denne, zarobí viacej. A vy ho chcete postihnúť tým, že mu dáte vyššie dane, lebo zarobil viac. My to odmietame, kategoricky odmietame. To je proste trestanie za úspech. Čiže rovná daň. Jasné. Ďakujem pekne. Pán Matovič, pán Sulík, pán Bereni. Ja som v 97. roku začal podnikať ako štvrták na vysokej škole a som celkom na to tak trošku hrdý, že už v priebehu roka som zamestnával 2000 ľudí. A my sme však mali aj minulé takú diskusiu o tom, a viete, venovali sme sa môjmu účtovníctvu, obvineniu Roberta Fica, že som skartoval účtovníctvo, dal som do zberu, že som nezaplatil dane, vytuneloval som vlastnú firmu. Tak mám od piatku potvrdenie z daňového úradu, ktoré hovorí iba za moju osobnú živnosť, nie za našu rodinnú firmu. Tá zaplatila ešte výrazne viacej daní ako za moju živnosť. Na tom potvrdení je, že som za 9 rokov aktívnej živnosti odviedol tomuto štátu do kasy Roberta Fica 33 miliónov 354 tisíc korún. A v ktorých rokoch to bolo, prosím? Ako? V ktorých rokoch to bolo? To je za celú moju živnosť, od 97 do roku 2008. A tým som chcel povedať to, že viem, aké je to ťažké vytvoriť pracovné miesto, viem, aké ťažké je ho udržať, viem, čo to všetko obnáša splniť podmienky voči štátu a to bremeno, ktoré štát kladie podnikateľom na chrbát. A preto si myslím, že najzákladnejšie, keď chceme znižovať nezamestnanosť, a znižovanie nezamestnanosti automaticky je spojené s vyššími mzdami pre ľudí, lebo keď je konkurencia medzi podnikateľmi, aj ľuďom ponúknú viacej za ich prácu.
A tým pádom, keď chceme takto zabezpečiť trvalý ekonomický rast Slovenska, tak najdôležitejšie je, aby sme podnikateľom dovolili voľne dýchať. A trošku bude možno v rozpore s tým, čo ostatní tu kolegovia hovoria, ja jednoducho nevidím mantru rovnú daň. Že či teraz zaplatí podnikateľ, či mu zostane z eura 78 centov alebo 82 centov, nenásobí nedeli, to nie je to podstatné. Ale keď bude podnikateľ vidieť, že mu nechodí daňový úrad, hygiena a všetky možné úrady, o ktorých pomaly ani netuší, stále za chrbtom a stále mu niekto hrozí nejakou pokutou, tak vtedy podnikateľ s radosťou bude podnikať, s radosťou bude zamestnávať ľudí a tým pádom ľudia sa budú mať lepšie a bude nám rásť Slovensko naozaj efektívne, stabilne a udržateľne. A tam by som chcel povedať akože príklad toho, že Robert Fico pred voľbami slúbil, že naloží väčšie dane, bude chcieť od bohatých firiem. A čo spravil? Úspešný živnostník dnes musí platiť, alebo zamestnanec musí platiť 25% daň z príjmu, ale megalománsky veľká firma, ktorým dovolil sprivatizovať Rúru pod Slovenskom, kamarátom Roberta Fica, firma Eustream z GNT, platia iba 22% daň. Čiže tí extrémne bohatí platia nižšie dane za Roberta Fica ako úspešný, šikovný živnostník alebo zamestnanec. Toto je sociálny štát a la Robert Fico. Chcel by som povedať, ale to k tomu ešte k tomu môjmu podnikaniu, čiže žiadne účtovníctvo som neskartoval, zaplatil som všetky dane, podnikal som bez akýchkoľvek dlhov a bez akýchkoľvek štátnych zákazok. A chcem takýmto podnikateľom, ktorí takto podnikajú bez štátnych zákazok, bez eurofondov, pomôcť, aby sa im ľahšie dýchalo, aby zamestnávali ľudí, lebo títo vytvoria naozaj stabilné pracovné miesta. Ďakujem pekne, pán Sulík sa hlásil. No, ja chcem teda k tým daniam niečo povedať, ale predtým ešte musím trochu reagovať na Igora Matoviča. Mrzí ma, že si na to miniem čas. Za pár rokov zaplatí Matovič 33 miliónov korún daní. To je asi dvojnásobok toho, čo Robert Fico zaplatí za celý svoj život. Tie dane idú na to, aby sme z nich platili policajtov, prokurátorov, vyšetrovateľov. A Robert Fico týchto ľudí, ktorých Matovič pomerne vo veľkej miere platí, alebo vo veľmi veľkej, tak ich použije na to, aby ho naháňali pár dní pred voľbami. Ja to považujem za tak obrovské svinstvo, že to mi stalo za tých 30 sekúnd to povedať. A teraz tým daniam. Pán Berení nás bohužiaľ vrátil späť v tejto spoločenskej debate o 12 rokov a ideme tu diskutovať o tom, že koľko sadzieb, ale ja chcem teda ukázať len jednu jedinú vec a myslím si, to bude akákoľvek diskusia vybavená. Tu si pozriete rast ekonomiky. Zaviedla sa rovná daň, to je ten prvý zelený stĺpec a potom jednoducho ekonomika šlapala. A tu bohužiaľ teda dúfam, že pán Berení, aj keď by mal byť súčasť nejakej koalície, že nebude na tomto nejak strašne trvať, lebo to nás jednoducho dovedie do horších stavov, ako keď sa budeme snažiť to týmto spôsobom optimalizovať. No a keď mám slovo, tu sú hodnotenia nášho programu, som ho tu teda dvakrát ukázal. Ako vravel Igor Matovič, nie je to len tá sadzba dane. Mimochodom, či 15, 16, 19, 18, to sú čísla, na ktorých určite dojde k dohode v koaličných rokovaniach. Nemám najmenšiu obavu. Podstata je, že chceme rovnú daň, aspoň tí, ktorí o ekonomike niečo vedia. Ale je množstvo iných opatrení, množstvo buzerácií zo strany štátu, kadejakých štatistík, výkazov, povinností a tam treba začať to naozaj riešiť. Preto tých opatrení však na rovnú daň stačí mať jeden, hej, ale my ich tu máme 150. Práve preto, že to je obrovské množstvo rôznych povinností, ktoré treba zrušiť a podnikateľom uvoľniť ruky. A potom budú samozrejme viac ľudí zamestnávať a to prinesie všetkým občanom vyššie mzdy. Ďakujem pekne. Ešte pán Berení, nech sa páči. Trošku ľútosťou konštatujem, že kolegovia trošku doktrinersky pozerajú na tú rovnú daň. My nepozeráme na to doktrinersky. Keď sa dohodneme na tom, že akým spôsobom môžeme pomôcť chudobnejším a poviete iné možnosti, tak môžeme sa dohodnúť. Ale my vieme si predstaviť pomoc chudobnejším aj prostredníctvom daní z príjmu fyzických osôb, aj daní z príjmu právnických osôb. My inak pánovi Kolárovi nechceme samozrejme trestať tých úspešnejších. My sme jednotlivé sazby rozpísali podľa veľkosti podnikov. Pre malé podniky 10%, pre stredných podnikateľov 18% a veľkopodnikateľov 20%. Ja predpokladám, že pekári nie sú veľkopodnikatelia, takže v rámci týchto podnikateľských vrstiev sme rozpísali podľa počtu zamestnancov, ako to určuje zákon. Ďakujem pekne. Hlásil sa pán Matovič. Pán Kolár, ja by som to ale trošku posunul ďalej. Keď hovoríte o tej rovnej dani, neznamenalo by to aj to, že tie dane, ktoré momentálne išli dole, myslím teda daň z pridanej hodnoty napríklad na potraviny, by sa vrátila opäť do nejakých vyšších rovín. Je to na vás. Nech sa páči, pán Matovič. Ja by som sa chcel dobrovoľne priznať, že my navrhujeme a v jednom vlastne z našich kľúčových opatrení, ktoré z programu sme vyňali do tzv. Zmluvy so Slovenskom, navrhujeme aj zvýšenie daní.
Ale zároveň hovorím, je to zvýšenie daní, ktoré sa bude dotýkať maximálne približne 80 firiem, ale hovorím, že maximálne 100 firiem by do toho malo spadať. To sú banky, telekomunikační operátori, energetické monopoly. Jednoducho extrémne bohaté firmy, ja som tu už dnes jednu spomenul, ale takisto to je firma, ktorá vyberá mýto na Slovensku, ktorá veľmi pofiderným spôsobom získala túto zákazku, má obrovské zisky a platí menšiu daň ako úspešný živnostník, alebo má menšiu sadzbu daň ako úspešný živnostník alebo zamestnávateľ. Týmto firmám navrhujeme zvýšiť výberovo daň na 50%. Áno, pre ne to bude, pre tie banky, telekomunikačných operátorov a energetické monopoly, bude to o tretinu menší zisk, ale umožní nám to do rozpočtu získať toľko peňazí, že nám to bude stačiť na to, aby sme všetkým rodinám za všetky deti zdvihli daňový bonus o viac ako 100% na 500 eur ročne a aby sme mohli znížiť DPH-čku na všetky potraviny, nielen na vybrané, ale na všetky potraviny na 10%. Čiže pár firiem, 80 firmám zoberieme a všetkým ľuďom takýmto spôsobom môžeme pomôcť a pre rozpočet to bude nula. Niečo získame, niečo minieme a sme na konci na nule. Čiže priznávam sa, k týmto firmám chceme zvýšiť daň. Ďakujem, pán Boris Kolár. Ja som dal len príklad o tom pekárovi, ano? Ale tak to môžeme sa baviť aj o fabrike, ktoré proste sa viacej snaží o majiteľovi nejakej stredného podniku. Neberte to len ako pekára. Ja som to povedal len kvôli televíznym divákom, aby to pre jednoduchosť a ľahko pochopili. Ale chcem povedať jednu vec, že my takisto súhlasíme s týmto navyšovaním niektorým licencovaným spoločnostiam, ako sú banky, telekomunikační operátori, možno výrobcovia energii. Skutočne podnikajú s licenciou. To znamená, že majú nejakým spôsobom zvýhodnené to podnikateľské prostredie. Pozrite sa, na Slovensku je možno 200-300 lyžiarskych stredísk. Keby štát dal dve licencie Bachledovej doline a mne na Donovali, tak čo by sa udialo? Všetci by museli prísť ku mne. Ja by som takto zarobil. No, ale z toho potom by sa patrilo dať do toho štátneho rozpočtu podstatne viacej. A preto mi hovorím o tej daňovej spravodlivosti, že by sme mali takéto podniky takýmto spôsobom zaťažiť. Áno, počul som na minulej debate, že pán Kolár, veď oni si to započítajú do poplatkov a tak ďalej. Vôbec nie. To vôbec nie je pravda. Tu sa sú to jeho kamaráti a ja neviem, či sú tam nejaké prepojenia. No, tak samozrejme, že nebude bojovať proti svojim priateľom. Ale keď je to normálna vláda, ktorá si proste povie, že niečo urobí, tak to urobí. Urobili to v Maďarsku, takisto to zvýšili. Myslíte, že nejaká banka odišla? Alebo že by si niečo dovolili započítať nejak inak? No určite nie. Ďakujem pekne, pán Pavol Frešo. Ja pri všetkej úste k tomu, že kolegovia zarobili v súkromnom podnikaní podstatne viac ako ja v súkromnom podnikaní, čomu im gratulujem, musím povedať, že tieto ich predstavy sú veľmi, veľmi insitné a naivné. Pozrite sa prosím vás pekne, ako firmy ako Google alebo Facebook jednoducho presunú svoje sídla, zdaňujú to v rámci jednotného zdanenia v Európskej únii niekde inde, tam, kde je to pre nich výhodné. Inak povedané, toto, čo rozprávate, sa nikdy nestane. Ale čo sa stane a čo má zmysel, že pokiaľ skutočne živnostníkom a malým podnikateľom výrazne uľahčíte tým, napríklad, že im zvýšite povinný limit pre DPH, že im zavedete jednu voľnú živnosť, že im zavedete jednu platbu štátu, jednu paušálnu daň do nejakého obratu, že im zrušíte daňové licencie. Inak povedané, dovolíte im dýchať. Keď si niekto zoberie živnosť popri tom, že pracuje, nebudete ho nútiť platiť odvody z minimálnej mzdy. Skrátka, dobre, dovolíte ľuďom súkromne sa nadýchnuť, tak vám pozamestnávajú ďalších ľudí. A viete, odkiaľ tú daň dostanete? Dopoviem, tú daň dostanete z dane z pridanej hodnoty. Naozaj si myslím, že tá debata sa vracia jednu, dve dekády dozadu, že poďme rýchlo naháňať daň z príjmu. Je to úplná hlúposť, je to stokrát ekonomicky dokázané, že nepriamo daň sa ľahšie vyberá. A že treba sa spomenúť na to, že ľudia to zarobia, pôjdu to spotrebovať a proste tam sa tá daň vybere pre ľudí. Čiže nerobme niečo, čo v skutočnosti neviete ani zariadiť. Dovolte mi ešte to, ale trošku zveradiť o tú moju otázku pôvodnú, ktorú som dával ako doplňujúcu, či by rovná daň, to čo máte v programe, neznamenala aj opätovné zdvihnutie dane z pridanej hodnoty. Ja myslím, že to je debata, ktorú by sme mali spolu zviesť. Ja by som bol za to, že kľudne to dvihneme, kľudne to urobme všetko na jednu lajnu, nech sa čo najmenej pre Boha podvádza, nech to máme jednotné, ale hlavne nech ľuďom v peňaženke zostane o mnoho viac peňazí, lebo inak do toho Rakúska, Nemecka nedojdeme nikdy. A mimochodom, vtedy sme mali jednu sadzbu dane a nikoho to nebolo. Rastli sme tak, že sme naozaj dobiehali azijských tigrov. Takže poďme na to ešte raz. Ja chcem povedať jednu vec, že aj keď znižíme tie dane napríklad na 16%, tak nastane určitý výpadok. Ale povedzme si pravdu, keď zavádzali 19% daň, takisto boli Kubičej hlasy rozvrátiť to verejné financie, nevybereme. Do dvoch rokoch
Do 2 rokov od zavedenia 19% dane, ak sa nemýlim, vybral štát o 40% viacej na daniach. Je tak? To znamená, že keď sa pozrieme na to len z toho statického pohľadu, tak vieme to nahradiť. Z našeho pohľadu to vnímame tak, že zavedieme tie dodatočné dane. Ale z toho dynamického pohľadu, ja si myslím, že ten výber daní bude na základe toho, že uvoľníme tým ľuďom ruky. Že budú môcť zamestnať, ako hovorí aj pán Frešo, že zamestnať budú môcť a budú sa môcť rozbehnúť, tak potom v tom dynamickom pohľade na tie dane, tak sa nám to zvýši ešte. Takže nebudeme to musieť ani, aby sme to dostali do nuly, ani vykrývať možno tými zvýšeniami pre tie licencované spoločnosti. Ale ešte raz poviem, keď to urobili v Maďarsku a funguje to, tak mi netvrďte nikto, že to nejde urobiť aj tu na Slovensku. Netvrďte mi. Ja len musím povedať polovetu. Keď sa znižia dania, nakoniec to dobehne. Keď sa zvýšia, všetci utekajú. Prosím vás, pozrite si, nedokázali to vo veľkých softverových firmách urobiť. Nedokážete to, pán Kolár, ani vy. Nikto neutekol z Maďarska. Ale všetci sú voľno, všetci sú v Írsku. Pán Boh zaplať, presne o tom toto je. Keď vysoko ziskové firmy sa chytia toho, že pán Boh zaplať, nech idú, to je presne to, čo nechceme. My musíme pre nich urobiť priaznivé podnikateľské prostredie, či sa mu darí v malom alebo vo veľkom. Pre Boha, nech tu zostane, že ho vyženieme do Írska. A to si myslím, že... To sa chcem chodia aj veľký podnikateľ. Poríte sa potom transferové dane. Jak sa to oceňuje? Takto nám uteká strašne veľa peňazí. Dáme dotácie a oni nakoniec si to aj tak vyťahnú von. Takže ja by som nevidel by som to ako mantru vôbec. Ale vy to nezastavíte. Nie, dobre, nie, páni, jednotlivo, mantru. Keď už, tak jednotlivo ja budem udeľovať pardon. Slovo. Pán Bereň, nech sa páči. Pán Bereň. Fajná ekonomická debata. Áno, ešte raz opakujem, že aj my sme za sektorálne dane, to znamená aj pre bankový sektor, aj pre monopoly si vieme predstaviť navýšenie dane tak, ako to hovorili ostatní pán Kolár a ďalší, takže to máme aj my v programe. Čo sa týka rovnej dani, možno, že vtedy štát zobral, teda vybral viac, mať viac výnosu z rovnej dani ako predtým, ale treba taktiež povedať, že to bola ťarka na stredné vrstvy a na chudobnejšie, lebo platili v pomere viac daní ako ostatní. Preto my hovoríme teraz o progresívnom danovaní. Ďakujem pekne. Aj som predpokladal, že táto téma bude pre vás veľmi zaujímavá, nakoľko veľká väčšina z vás pochádza z podnikateľského prostredia. Poďme sa pozrieť na stav časomiery. Najviac sekúnd zatiaľ, aj keď iba o jednu jedinu, zostáva Jozefovi Berenimu a potom Richardovi Sulíkovi. Zatiaľ najviac času si vyčerpal Igor Matovič. Poďme k ďalšej téme. Pripomínam, že je to posledná téma v rámci tých 11 minút, ktoré ste mali pridelené. Potom vám zostáva ešte jedna minúta každému z vás na to, aby ste oslovili svojich voličov, školstvo a zdravotníctvo. Predchádzajúcu diskusiu som začínal otázkou, ktorá vlastne trápi odborníkov, expertov na školstvo ohľadne normatívov na žiakov. Proti tomu stojí otázka, čo sa týka možnej redukcie základnej siete škôl ako takých. Myslíte si, páni, že normatívne školstvo, ktoré udeľuje rovnaký počet peňazí na hlavu každého žiaka, je pre Slovensku republiku efektívne, pán Kolár? Ja si myslím, že normatív by nemal byť všade rovnaký. A treba inak oceňovať základné školy, stredné školy a možno vysoké školy, ale určite by to nemalo byť rovnaké. Preto, lebo keď nejaká trieda alebo škola sa snaží v Bratislavskom kraji alebo v Bratislave konkrétna a niekto na to úplne kašle vo Svidníku alebo ja neviem, niekde inde, nechcem sa dotknúť škôl v Svidníku, ale proste by nemali mať rovnaké ocenenie. Keď sa niekto snaží, mal by mať vyššie dotácie od toho štátu. Ale ja si myslím, že problém školstva je ešte aj v tom, že my ho máme hlavne akademické a mali by sme naozaj prichádzať alebo prísť k tomu duálnemu. Pozrite sa, Nemecko, Rakúsko, Švajčiarsko, aká je tam nezamestnanosť mladých ľudí do 25 rokov. Tieto krajiny vykazujú okolo 24% vykazujú 7% nezamestnanosť. Naše Slovensko vykazuje 24% nezamestnanosť. Preto, lebo to vzdelávanie je akademické. Proste nachrlíme študentov, vysokoškolákov v odboroch, ktoré proste nikto nechce a potom tí ľudia nemajú uplatnenia. Preto hovorím, musíme prísť k tomu duálnemu školstvu. Pán Boh zaplať, že už chytili rozum do ruky, ja neviem, myslím, že to bola automobilka Volkswagen spolu s tým... Bratislavskou župu, som to podpisoval.
To znamená, výborne. Takže toto je cesta. Toto chcem povedať, toto je cesta. Ten normatív by sa mal potom rozdeliť medzi, keď je to duálne školstvo, by sa mal rozdeliť časť do tej školy, ale časť by mal dostať aj ten výrobca alebo ten podnikateľ, ktorý bude sa podieľať na výučbe toho konkrétneho študenta. A potom naozaj oni si ho už potom pripravia a nebudeme tu nám musieť personálne agentúry žiadať, aby nám doviezli nejakých vyškolených odborníkov z Rumunska, ale budeme môcť zamestnávať našich žiakov, našich ľudí, lebo tí sa priamo už tej fabrike, dajme tomu, alebo u toho podnikateľa zaučia na konkrétne miesto a už budú vedieť, kde nastupujú. A tam sa strašne zníži tá nezamestnanosť tých mladých ľudí do 25 rokov. Ďakujem pekne, pán Bereni, potom pán Sulík. Normatívne financovanie už prináša skutočné problémy, súhlasím. A vidím to taktiež cez Vucku, lebo som v Trnave ako podpredseda Vucky a vidím, že to normatívne financovanie dneska už neodpovedá potrebám. Poviem konkrétne prečo. Normatívne financovanie je, aby to aj diváci vedeli, je financovanie podľa počtu žiaka v danej škole. Jednak na to učitelia, riaditelia pozerajú teda na toho študenta nie ako pre človeka, ktorého treba vzdelávať, vychovať a tak ďalej, ale pozerajú na ňoho, že prináša príjem do tej školy. A preto zoberú každého napríklad na gymnázia a potom klesá úroveň. Na druhej strane, keď sa neprihlasujú žiaci napríklad na také remeslá, ako sú kominári, hej, ako sú murári, pak potom neotvoria triedy a tieto remeslá chýbajú na trhu. Je to obrovský problém. Preto by to bolo treba premyslieť a prehodnotiť a pre chýbajúce remeslá zaviesť iné financovanie, než je to normatívne financovanie. Súhlasím taktiež s tým, že duálne vzdelávanie je asi budúcnosť pre nás. Treba posilniť SOS a SOU, teda stredné odborné učilište a stredné odborné školy, lebo prostredníctvom toho sa dá taktiež znížiť nezamestnanosť na Slovensku. Vidíme, že keď prichádzajú veľkí investori, ako je Jaguar, Land Rover, ťažko hľadajú vzdelaných zamestnancov. Nezamestnanosti ľudia, ktorí sú väčšinou, sú nezdelaní ľudia a to je zle. Treba naštartovať nové rekvalifikačné kurzy a posilniť to duálne vzdelávanie. Robíme to aj my v Trnave, taktiež tam tlačíme na SOUšky a SOU ani netreba tlačiť, lebo už oni to vedia, aby čo najviac boli zapojení na jednotlivých zamestnávateľov, aby tí študenti, ktorí sú u nich, už priamo po odchode zo školy mohli sa uplatniť na trhu. Gymnázia majú asi najväčšie problémy, lebo tí, ktorí sa nedostanú na vysoké školy, väčšinou sú nezamestnaní, lebo nemajú remeslo. A z toho dôvodu treba premyslieť taktiež sieť tých gymnázií a práve to, že to normatívne financovanie nebolo len zdrojom príjmu pre tie dané školy, ale aby aj remeslá a zároveň aj úroveň gymnázií bola trošku vyššia. Takže si myslíte, že keby sa zmenil systém financovania z normatívu na nejaký iný, tak by sa aj automaticky zmenila, zredukovala sieť škôl? Tak štát v každom prípade, keď vidí, že nie sú určité remeslá na trhu, ešte zopakujem, kominári, to sme zistili v Trnavskom samosprávnom kraji, tak potom môže dotačne pomôcť tým školám, ktorí sú ochotní to otvoriť aj pre menší počet žiakov. Keď je to potrebné, tak treba. Ďakujem pekne, pán Sulík, pán Matovič. No tak najprv k samotnému normatívu. Myslím, že to je správna forma financovania. Normatív samozrejme nesmie byť rovnaký, že presne sumou, ale musí byť rovnaký výpočet. Napríklad nemal by zohľadňovať, že typ zriadovateľa, či to je súkromná, štátna alebo cirkevná škola. Ale naopak mal by zohľadňovať úspešnosť študentov alebo odbor a tak ďalej. A takýto normatív, keď sa stanoví, tak potom školy by mali dostávať peniaze len cez tento normatív, po prvé, a po druhé, peniaze by mali tiecť len ministerstvo školstva, zriaďovateľ, škola. Dnes je to o mnoho komplikovanejšie, niektoré peniaze idú cez ministerstvo vnútra a tak ďalej. Takže toto je prvý krok, takto spraviť ten normatív a v ňom zohľadňovať úspešnosť absolventov. Na to, aby to bolo možné, treba dokončiť rezortný informačný systém, RIS, ktorý práve dá tieto dáta. Dnes sa nevie ani len úplne presne, koľko máme učiteľov, či ich máme 70 000 alebo 71 000, skrátka sa to tak presne nevie. No a toto je jeden balík riešení a potom je ďalšia, čo s tými školami. Tie by mali mať podľa možností, každá by mala mať vlastnú právnu subjektivitu, mali by mať spoločné, alebo respektíve jednotné pravidla hospodárenia, jednotné účtovné pravidla, aby sme tie školy vedeli porovnať a vyhodnotiť. Toto všetko dnes nie je, tam je roboty jak na kostole, ale toto keby sa spravilo, tak by sme už docielili aspoň to, že ten systém je prehľadný a vyhodnotiteľný. No a následne sme za to, keď toto bude hotové, aby sa dalo školám viac slobody. Aby si učebnice nakupovali len školy. Nemusí ich kupovať štát, nech ich dá iba k dispozícii. A z normatívu si ich budú kupovať. Po druhé, riaditeľ školy, prečo musí byť celomocov pedagóg, nech to je v prvom rade manažer. A tak ďalej. To je množstvo
konkrétnych bodoch, ktorými sa dá zvýšiť sloboda tých jednotlivých škôl. Takže toto navrhujeme spraviť. Financovanie jednotne len cez normatív, spraviť poriadok v hospodárení a dať školám viacej slobody. Ďakujem pekne. Pán Matovič a potom pán Frešo. Pán Matovič, nech sa páči. Keďže mám iba 57 sekúnd a mám sa vyjadriť ku školstvu a zdravotníctvu, tak prepáčte, budem trošku možno rýchlejšie hovoriť. Čo sa týka školstva, najväčší problém školstva je, že za 26 rokov Slovensko vystriedalo 18 ministrov školstva. Každý realizoval svoju víziu rýchlo a tak to aj vyzerá. Preto školstvo potrebuje jeden veľký nádych, aby si spolu sadli všetci, ktorí naozaj to myslia so školstvom dobre, aj spoločne s opozíciou a spoločne vytvorili víziu. Preto sme ale aj dali našu kandidátku do prvej desiatky Ota Žarnaja, bielú vranu statočného učiteľa, ktorý bojoval proti korupcii a takisto viceprezidenta Slovenskej komory učiteľov. Čo sa týka zdravotníctva, najväčší problém slovenského zdravotníctva je to, že ho rozkrada systematicky košická zdravotnícka mafia v režii vládnej strany Smer, že túto treba odstaviť a preto sme aj na našu kandidátku a na druhom mieste je Alan Suchánek, statočný lekár, ktorý odhalil kauzu CT-čko v Piešťanoch a takýmto ľuďom sme dali priestor na kandidátke. Máme 11 lekárov, dve zdravotné sestry. Toto je riešenie, statočne dobrí odborníci. Ďakujem pekne, vyčerpali ste si svoj čas v rámci 11 minút. Ešte budete mať minútu na oslovenie svojich voličov. Pán Frešo. Ďakujem pekne. K odbornému školstvu myslím, že pán Kolár povedal veľmi presne tú filozofiu, ktorá je jednoducho správna. Nájsť si spôsob, ako sa napojiť na nemecký, rakúsky, respektive švajčiarsky model. Volkswagen je obrovský, obrovský projekt, ale máme takých už niekoľko. Tu by som chcel sa dotknúť také veci, že je úplná hlúposť, keď to organizuje čisto štát, lebo podarilo sa to na Bratislavskej župe, podarilo sa to v Košickej, v Prešovskej, ubezpečujem vás, keď centralizujete školstvo, totálne nepodarí sa vám vôbec nič. Aj u vás to je. Nepodarí sa vôbec nič z duálneho školstva. Je to totálna hlúposť za ľudia, ktorí navrhujú, aby sa všetko centralizovalo. Skutočne si myslím, že politike nie veľmi dobre rozumejú. Čo sa týka odmeňovania učiteľov a vlastne benchmarkovania tých škôl samotných, pán Sulík, nemáte presnú informáciu. Realita je taká, že školy už dneska majú jednotnú metodiku, v rámci jednotlivých žúb dá sa to porovnať. A dokonca sa dá zvoliť aj nie pedagóg za šéfa. Je to úplne normálna vec, tú debatu máme pravidelne v zastupiteľstve. Tu treba sa naozaj spoľahnúť na samosprávu, že rodičia vyvinú tak obrovský tlak, aby boli decka vzdelané alebo deti vzdelané, že jednoducho, ak existuje adresná samospráva, ktorá to spravuje, tak tento trend bude ďalej len pokračovať. A čo sa týka vlastne toho, či sa to ide aj do iných odborov, tak veľký záujem o duálne školstvo, aký vznikol, nie po Volkswagene, tam my sme mali iné pilotné projekty v elektroenergetike, je strašne silný a hlavne živený zo strany rodičov. Rodičia majú záujem o to, aby ich deti dokázali sa uplatniť na trhu práce. Vysokému školstvu jednu vetu musím povedať, nie je normálne, má 36 univerzít, aby každý potentát mal vo svojom okresnom meste univerzitu, ale k zdravotníctvu, to je posledná vec, musím povedať, že katastrofa je, keď jednoducho u nás je úmrtnosť, ktorá je odvrátiteľná o polovicu väčšia, a respektíve trikrát väčšia ako vo Francúzsku, o polovicu väčšia ako v Čechách. Inak povedané, na Slovensku sa tak kradne v zdravotníctve, že keď pôjdete do českej nemocnice, tak máte tretinovú šancu, že to prežijete. A keď pôjdete do francúzskej, tak trikrát väčšiu šancu. Inými slovami, za tie isté peniaze, to je totálna hanba. A ak niečo pýta reformu po zrušení všetkých balíčkov Roberta Fica, tak je to zdravotníctvo a teraz hneď. Ďakujem pekne, pán Kolár, poďom pán Bereň. Už len pár sekúnd, takže ešte rýchlo, aby sme vyčerpali aspoň nejakú trošku z tej témy zdravotníctvo. Samozrejme, podľa indexu zdravia nám chýba 1 miliarda v zdravotníctve, ako keby sa vyparila. Proste poskytovanie služieb je na takej úrovni, ako keby sme tam dávali o 1 miliardu menej. To znamená, že buď sa zle hospodári, alebo sa tá miliarda ukradne. Treba okamžite zaviesť systém DRG. Jednotné oceňovanie diagnóz. Je to a služieb. Proste my dodnes toto nemáme ako jediná krajina v Európskej únii. A samozrejme to potom spôsobuje to rozkrádanie v tom zdravotníctve. Treba urobiť jeden centrálny register dodávaných služieb tovarov, aby sa nemohlo CT-čko raz kupovať za 500 tisíc a raz za 1,5 milióna. Toto treba všetko spraviť. A treba sa ešte pozrieť na zdravotné poisťovne, aby sa proste nešetrilo na sporiteľoch, áno, a potom sa vyvážali peniaze na Cyprus. Ďakujem pekne, pán Bereni. Taktiež zdravotníctvo, súhlasím s tým, že korupcia a klientelizmus je veľkým problémom v rámci zdravotníctva. Taktiež súhlasím s tým, že treba odstrániť rozdiely a diskrimináciu medzi štátnymi nemocnicami a regionálnymi nemocnicami a súkromnými nemocnicami. A je pravda, že v súčasnosti menej riadi zdravotníctvo, ministerstvo zdravotníctva a vláda, ako sú zdravotné poisťovne. A to je podľa mňa zle. Zdravotné poisťovne mi taktiež musia mať svoje obmedzenia a štát musí mať dostatočnú pálku na to, aby zasahoval do nemocnic.
do zdravotníctva, nie ako je to teraz. Vlastne poisťovne určujú, aké služby môžu vykonať v jednotlivých nemocniciach. To takto nemôže byť. Preto je ten DRG systém potrebný, to financovať na základe diagnostiky, a ten e-health je vlastne internetová kontrola, internetový systém bezpečnosti a zabezpečenia zdravotníctva. Ďakujem pekne. Pán Sulík, len pripomeniem tie otázky. Samozrejme, to, ako sa vyjadrite, je na vás, čo sa týka množstva HDP plynúceho do zdravotníctva, efektívnosti zdravotných poisťovní a tak ďalej. Nech sa páči. Hneď sa vyjadrím, len ešte v krátkosti na pána Freša chcem reagovať. Školy možno majú na Bratislavskej župe jednotnú metodiku, ide o to, mali úplne všetky školy jednotnú metodiku na všetkých župách, všetci zriadovatelia a tak ďalej. A rovnako aj to, že či teda šéf školy smie alebo nesmie byť, teda musí alebo nemusí mať pedagogické vzdelanie, tak tiež to neplatí na všetkých školách. A teraz tomu zdravotníctvu. No, peňazí do zdravotníctva ide dosť. Podiel na HDP rástol za posledných 10 rokov, to je veľmi dôležité poznanie. A predtým, ak sa budeme baviť o tom, či tam majú ešte ďalšie peniaze, je najprv treba upratať a zastaviť krádnutie to dnešné. No a preto ja vidím niekoľko riešení okamžitých a niekoľko takých trvácnejších, už tu boli niektoré menované, či DRG, alebo karta poistenca a tak ďalej, ale z tých okamžitých riešení, ktoré sa dajú spraviť zo dňa na deň a netreba meniť zákon, je napríklad odstaviť najväčšie pijavice, však tie mená sú známe, Senčák, Váďura, Bžďoch, všetko sú známe, to sú tie kauzy, treba odstaviť pijavice. Obstarávať len cez elektronické trhovisko. To existuje, na to už je aj zákon. Zákaz vývozu nedostatkových liekov, zakázať unikátny zdravotný kód, to je ten masér Kostka. Nahradiť tých najneschopnejších šéfov nemocníc. Čiže dajú sa robiť aj veci, že okamžite zo dňa na deň. Tak, skončím ďakujem čas. Pekne. Ďakujem vám pekne. Páni, vyčerpali ste si čas 11 minút, ktorý sme mali určený na naše prvé okruhy tém. Zostáva už len téma vízia a budúcnosť, a to je priestor pre každého z vás, aby oslovil svojich voličov. Poďme opäť podľa abecedy, pán Bereni, nech sa páči. Tak prioritami strany maďarskej komunity v budúcom štvorročnom období je boj proti korupcii a klientelizmu, podpora chudobnejších a slabších a samozrejme zastavenie asimilácie Maďarov na Slovensku. Táto téma dneska nebola otvorená. Neľutujem to, lebo je to citlivá téma, ale musím vám taktiež ukázať jeden diagram. To je počet Maďarov na Slovensku. V roku 91 po revolúcii, tu bolo asi nás najviac a teraz je najmenej porovnaní s rokom 1961. Takže je to veľký úbytok maďarskej národnosti na Slovensku. Myslím si, že ľudia, politici sú taktiež demokrati, nemôže byť to cieľom žiadnej demokratické strany, aby zanikla tu jedna menšina početná, a preto chceme otvoriť dialog so všetkými stranami, že akým spôsobom môžeme zastaviť túto asimiláciu. Inak chceme byť súčasťou, organickou súčasťou a stabilizujúcou stranou pravicovej vlády v budúcnosti bez lavicových strán. Ďakujem pekne. Pán Pavol Frešo. Takže prioritou SDKUD číslo 1 je udržanie Slovenska priamo medzi tými najlepšími, to znamená Nemecko, Rakúsko, Benelux, to znamená v Schengene. Prioritou je žiadne ploty vo vnútri schengenského priestoru, lebo to kazí biznis a koniec koncov vedie k tomu, že ten, kto je slabší, na to okamžite doplatí. O tom sú štúdie, že Slovensko-Česko po rozpade Schengenu končí. Zároveň prioritou je ochrániť Európu ako celok, čiže žiadne vyhadzovanie toho alebo onoho slabšieho. Rovnako ako je na tom Grécko, tak bolo na tom Španielsko, ktoré si dokáže ochrániť svoju hranicu. Treba tomu pomôcť, norme treba vojensky zasiahnuť, za to sa netreba nejakým spôsobom hanbiť. Ale to, čo je najdôležitejšie povedať, že ak sa začnú stavať vo vnútri ploty, všetky naše ekonomické nápady padajú. A ak sa takisto zostane pri vláde Robert Fico a k nemu sa pridruží jedna, dve strany, či sieť, alebo Most Hit, ktorý s tým koketuje, všetky naše ekonomické veci padajú, rozprávali sme tu úplne zbytočné, budeme tam jednoducho ako štafáž. Čiže voľte SDKUDS, volíte budúcnosť Európy, sebavedomé Slovensko. Ďakujem pekne. Pán Boris Kolár. Denne mi príde 50 až 100 listov od ľudí. Napríklad staršia dáma, dôchodkyňa mi píše: pán Kolár, keď zaplatím všetky poplatky, tak mi ostane na život 70 eur. A ja sa môžem rozhodnúť, či si kúpim lieky, alebo kúpim jedlo. Nemôžem obidvoje. Mladá žena s deťmi. Pán Kolár, pár 100 eur sme si zobrali a dneska nám pýtajú od nás tisíce. Máme exekúciu, prídeme o bývanie, o strechu nad hlavou. Viete, keď chceme
toto zmeniť, tak musíme zmeniť hlavne tento systém, ktorý je založený na tom, že už do politiky vstupujú takí politici, ktorí si zoberú zo sebou svojich sponzorov, oligarchov a potom celý svoj politický život konajú hlavne v prospech nich a nie v prospech ľudí, ktorí ich volili. Do politiky by mali vstupovať konečne ľudia, ktorí nie sú na nikom a na ničom závislí. Ja by som sa teraz rád obrátil sa k mladým ľuďom, aby prišli 5. marca voliť. Preto, lebo keď nechcú byť vyhnaní zo Slovenska, chcú žiť na Slovensku, tak by mali o svoju budúcnosť bojovať. 5. marca nezabudnite prísť. Voliť hlavne za seba. Srdečná vďaka, pán Igor Matovič. Slovensko sa dnes nachádza na rovnakej križovatke, ako sa nachádzalo v roku 1998. Tej sa do Slovenska stalo počas obdobia mečiarizmu taká čierna diera celej Európy. Boli sme vyvrhelom Európy a dnes na Slovensku máme premiéra, ktorý neváha zneužívať svoju absolútnu moc na to, aby šikanoval svojho politického oponenta tým, že porušuje zákon v priamom prenose, vyťahuje záznamy z daňových spisov, ktoré inak podliehajú daňovému tajomstvu. Robert Fico a jeho ľudia systematicky rozkrádajú Slovensko. Robert Fico tieto zlodejiny nevidí, kryje ich a vedome ich podporuje. Ľuďom zároveň podhadzuje omrvinky. Mladí ľudia zo Slovenska vo veľkom utekajú a doma nechávajú opustených rodičov. A opačne zase matky utekajú na týždňovky a musia na týždňovky chodiť do Rakúska, starať sa o rakúskych dôchodcov a doma nechávajú svoje vlastné deti. A preto, keď to chceme zmeniť a nechceme žiť v takejto krajine, ľudia, prosím, príďte voliť. Máme na to, ide o všetko a rozhodne každý jeden hlas. Ďakujem pekne. Pán Richard Sulík. Ďakujem pekne. Moje rodičia odišli preto, lebo chceli pre svoje deti lepšiu budúcnosť, opustili Československo vtedy. Ja som vždy vedel, že sa chcem vrátiť, lebo patrím sem do tejto krajiny a tu sa cítim doma, tu som doma a nechcem, aby moje deti museli odísť za lepšou budúcnosťou. Je to môj osobný a zištný cieľ, aby moje deti nemuseli nikam utekať. Preto spravím všetko preto, čo je v mojich silách, aby život na Slovensku bol lepší, aby sme tak mohli žiť ako v západných oveľa bohatších krajinách a zároveň o mnoho slobodnejšie ako vtedy za socializmu. Máme agendu 2020, to bol jednoznačne program vyhodnotený ako najlepší. Sme strana, ktorá je skúsená, sme si kadečo odžili, poučili sme sa z našich začiatočníckych chýb a nevisíme nikomu na šnúrke od gati. Nemáme žiadnych oligarchov, ale máme presvedčenie spraviť život na Slovensku lepším. Ďakujem pekne. 5. marca dúfam, že sa rozhodnete pre SAS. Srdečná vďaka, páni, za to, že ste si našli čas pre divákov televízie TA3 aj v tomto pomerne náročnom období. Veľmi pekne vám ďakujem za to, že ste prijali naše pozvanie do relácie v politike. Želám príjemný deň. Ďakujem pekne. Dámy a páni, vám ďakujem za pozornosť a čas, ktorý ste venovali dnešným predvolebným diskusiám televízie TA3 v rámci relácie v politike práve dnes tu v historickej budove Národnej rady v Bratislave. Uvidíme, ako to napokon dopadne. Teším sa na vás opäť v ďalších reláciách, ktoré budem mať možnosť moderovať. V každom prípade z 5. na 6. uvidíte veľké volebné štúdio televízie TA3. Dúfam, že budete opäť s nami. Želám vám príjemnú nedeľu.